Takže dobrý večer všetkým, vítajte z toho Bratislava. Ďakujeme, že ste dnes prišli na našu diskusiu s názvom Je slovenský sochár vymierajúci v druhom? Tejto a podobným otázkam sa v svojom príspevku bude venovať kunsthistorička a kurátorka súčasného umenia Beata Jablonská. Vítaj. A neskôr prizve do diskusie aj svojich prizvaných hostí. Takže Beata, odozdávam ti slovo a prosím ťa, ďakujem. Ďakujem, ja vás všetkých srdečne vítam. Ešte raz sa ospravedlňujem, že som prišla neskoro, ale myslím, že som prišla práve včas, aj tak by sme asi čakali aspoň tých 10 minút. Ja medzi nami vítam nie zomeravcich sochárov, ale naozaj navyso živých. A medzi nami sú... Ja ich budem postupne predstavovať. Myslím, že to bude mať tie také väčšie rady, ale na začiatku ešte poviem, ako vzniká táto debata, prečo bola vytvorená a prečo som oslovila práve týchto ľudí a popri tom ich vlastne budem ich predstavovať. Ešte medzi nami vítam, možno, že budeme troška opačné garde, pani Ľubu Belohradskú. Vlastne, nestorku, teoretičku slovenského sochárstva, nech sa páči. Áno, počujete ma? Veľmi si, nesmierne si vážim jej prítomnosť, pretože všetci vieme, ako tu v publiku, ako tu na javisku, že Ľuba Belohradská je pre súčasné slovenské sochárstvo, ako aj pre dejiny slovenského sochárstva veľmi dôležitá. Lebo nie je to teoretička, ktorá sa vezie na vlne nejakého mainstreamu alebo nejakého takého toho názoru, ktorý je všeobecne overený. Vždy to bola kunsthistorička, ktorá veľmi vážila slova, ktorá vedela otvoriť tie brány, naznačujúce, že veci môžu byť aj inak povedané a za to si ju teda veľmi vážim. Po jej pravici vítam Richarda Gregora, ktorý sa vlastne dlhodobo taktiež venuje problematike slovenského sochárstva, i keď ako nie je svoje miesto v hlavnej teoretickej činnosti, ale písal niekoľko pre mňa veľmi zaujímavých textov o stave súčasného slovenského sochárstva do časopisu Jazdec. Viem, že je autor monografie Jana Matého a myslím, že mal teraz aj veľmi zásadný text v posledne vydanej publikácii na pôde Kunsthalle, teraz si nespomíname. Strach neznámeho. Kde sa vo svojej stati v nejakých takých zásadných bodoch venovala aj súčasnej sochy. Vítam medzi nami iniciátorku tejto debaty Vladu Bingerovú, ktorá je teoretička umenia, ale zároveň je aj kurátorka zbierky sochy v Slovenskej národnej galérii. A teraz budem vlastne tak gradačne aj predstavovať sa účastníkov debaty. A možno, že budeme zároveň vytvárať priestor na debatu. Tu ešte po mojej pravici mali sedieť traja účastníci. Dvaja účastníci sú mimo územia Slovenska, to je Jaro Kiša, ktorý je v Rumunsku, a Boruš Kubinský, ktorý je v Českej republike. A Martin Kriaček sa nezúčastní, ale mojou vinou. Stalo sa totiž, vyzerá to tak, že nie, ale stalo sa totiž, keď som asi pred týždňom písala pozývací mail, dala som zlú príponu co, miesto koho. A keď som to včera večer kontrolovala, tak som si to uvedomila, znovu som ho napísala aj s tou prílohou, tak už mal iný program, aby sa ospravedlnil, ale napísal nám mail, ktorý potom prečítal. Takže ako keby tu bol, a možno som trocha rozmýšľala, že bude práve ten advokátus diaboli, budem ten Martin Kriaček, ktorý občas bude možno ako keby trocha v tej inej pozícii, pretože som volila vlastne toto skupenstvo tak, aby sme diskutovali, aby sme debatovali, aby sme ale neboli v nejakých nepriateľských pozíciách, pretože si myslím, že debata nie je o tom, aby sme jeden druhého atakovali a nejakým spôsobom posúvali do rohu a do nejakého uzatia. Debata je, myslím, veľmi úžasný demokratický nástroj, ktorý nás učí formulovať, rozmýšľať, ale aj počúvať. Možno, že neprídeme k nejakým cieľom, ktoré sa zapíšu do dejín slovenskej sochy, ale možno si ešte niektoré veci prediskutujeme, ukážeme,
na akých pozíciách stojíme, o čom rozmýšľame, o čom snívame, ako chceme fungovať a žiť vlastne v tejto komunite. Keď som oslovovala tu prítomných Mlcov sochárov, tak som sa snažila ich osloviť listom, kde som stanovila možno niekoľko okruhov, medzi inými tam bol možno tak nejak skryté asi tieto štyri otázky. Čím žije súčasná sochárska scéna, ktoré som si položila aj pre seba. Kde sa stratila mladá a stredná generácia a vôbec stratila sa? A budú ich sochy raz stáť na námestiach, alebo sú tieto ambície len pozostatkom bývalých kultúrnych politík? A zároveň, čo ma teda zaujíma ako teoretika, že či konceptuálny model, ktorý vnímam ako mainstreamový v súčasnosti, myslím ani v negatívnom, ani v pozitívnom slove, alebo fakt, alebo má znova šancu aj klasická socha? A asi v týchto konotáciách som poslala aj taký pozývací mail účastníkom, čo bolo veľmi zaujímavé. Každý z tých, ktorí tu sedia, ale aj tých, ktorí tu nesedia, ma upozornili, že táto debata nemá byť pohrdná, nemá byť páčuca a nemá byť nejak veľmi zvlášť sťažujúca sa, pretože ten stav veci jednoducho takto by nemal byť prezentovaný a v podstate, aby tak nie, s každým som zvlášť hovorila každý ma vlastne presvedčil, či svojim postojom, svojimi názormi, ale predovšetkým svojou prácou, že naozaj jednoducho nejaký plačená rozhľad tým koncom asi nemá zmysel. Budem predstavovať teraz jednotlivých umelcov, ktorí tu sedia možno v takej nie v rade zásluhovosti. Začnem od študentov z toho dôvodu, lebo vlastne chceme skončiť. Áno? Ja len poprosím, to možno naozaj to svetlo, je to dosť nepríjemné. Potom môžeme dávať bodové stupla na jednotlivých predstavených umelcov. Posúvam, ja teraz budem zároveň aj obsluhovať tento prístroj. Áno. A ešte, nebude možno táto debata, tento môj vstup, kým potom otvorím diskusie, nebude dlhý tento môj vstup. Ale ten prvotný impuls, prečo tu stojím ja, a teraz nechcem byť nejak sebastredná, upozorňujúca na svoju osobu, je vlastne to, že asi pred tými tromi mesiacmi mi Vladimíra Bingerová zavolala, či by som sa nezúčastnila diskusie v rámci Kunsthalle, ako z prievodného programu modelovej výstavy Ako doma. Ja som dlho uvažovala, najprv som nerozumela, že prečo ma pozýva, ale potom mi to vysvetlila. Myslím, že na začiatku tohto roka som bola ani nie kurátorom, ale skôr takým ako sprievodným teoretikom výstavy žiakov Jozefa Jankoviča v Nitrianskej galérii. Pred rokom som bola oslovená jeho študentami, ktorí teda aktívne podali grant a vystavovali a bola im daná ponuka v Nitrianskej galérii a zároveň tým chceli vzdať určitý hon svojmu pedagogovi. Tam v tom priestore a v tom čase som sa stretla s Jozefom Jankovičom a zažila som s ním niekoľko veľmi zaujímavých rozhovorov, veľmi intenzívnych, nie veľmi ako to bývalo čas, ako to bývalo zvykom, nebol to kľudný a pokojný rozhovor, nemôžem povedať, že sme boli diskutujúci na dvoch opozitných polohách, ale s ním sa nedalo diskutovať pokojne alebo kľudne. Tento zážitok pre mňa bol veľmi nosný a dlho som si ho nosila v sebe a myslela som, že určite by som rada napísala nejakú štúdiu, ktorá by reflektovala zástoj jeho pedagogickej činnosti v rámci Vysokej školy výtvarných umení o tom, že či vôbec existuje nejaká Jankovičová škola a tým pádom aj Melišová, tým pádom ďalších a ďalších. Pretože som jednoducho nadobudla dojem, to potom možno bude vec tej diskusie, že ťažko môžeme hovoriť o nejakých sochárskych školách. Môžeme hovoriť o určitých individualitách, môžeme hovoriť o určitých programoch, môžeme hovoriť o určitých afinitách, môžeme hovoriť o dobrých pedagógoch alebo ľudsky dobrých pedagógov, ale myslím si, že o nejakej formálnej línii určitej školy asi ťažko môžeme hovoriť. O tomto bola moja debata s Jozefom Jankovičom. Po jeho smrti, myslím, že táto
táto téma neustala, lebo naozaj asi nie sme tu o toho, aby sme vytvárali, aby sme kladli ďalšie kamienky na pomníky. A myslím, že táto téma pred nami všetkými stojí, či pred žiakmi Jozefa Jankoviča a Juraja Mališa, teda ako pred prefektmi. Ale čo chcem povedať, a to mi vlastne prizvukovali mnohí, a keď som mala aj četovú debatu s Katarínou Kišoci, bolo o tom, že naozaj boli obidvoja výborní sochári. A to je ako asi veľmi dôležité povedať. Pre mňa, a tým asi začne možno, že aj tento môj kratší, alebo neviem, dlhý erotický vstup, Jozef Jankovič pre mňa zostane vždy ako ten zásadný autor viacerých sloh, ale jednej sochy, ktorá vstúpi, aj keby už nič nebolo, aj keby už nič nevytvoril práve tejto jednej sochy, obete darujú, pretože, a možno to potom je skôr, možno ospozrenie Ľuba Belohradská, bola to veľmi nová socha, bola to socha, ktorá naozaj zobrazovala obete zranené, nebraniace sa, nehrdinské, neheroické, dovtedy, tí, ktorí vieme a ktorí listujeme na umenia, vieme, že v rámci slovenského kontextu naozaj sochy povstalcov alebo sochy vojakov boli vždy zobrazované hrdinsky. Táto socha obrátila inú stranu vlastne problému vojny ako naozaj niečoho bytostne a existenciálne krajného. Samozrejme, v tej Kuzmovej architektúre je naozaj tá socha veľmi pôsobivá, veľmi silná. Ak tam niekedy pôjdete, alebo tí, ktorí ste tam boli, určite ste zažili, keď tam vstupujete, že emócie vás nenechajú chladným, jednoducho to vo vás vibruje a rezonuje a tá socha je veľmi emocionálne silná. Podobne sa teraz vrátim k Jurajovi Mališovi, ktorý tiež myslím si, že asi ťažko, ako sa vrátim, môžeme hovoriť alebo môžeme potom diskutovať o nejakých formálnych zjednotenia na afinitách jeho žiakov, jeho školy, ale tiež si myslím, že musíme v rámci našich dejín umenia ho vnímať ako veľmi silného a osobitého sochára. Pre mňa sú to práve tieto prostredia, ktorý na začiatku 70. rokov vstúpil do dejín, nielen sochy, ale do dejín výtvarného umenia. On naozaj urobil ako keby taký mauzoleum prírody, kde okrem tej zásadnej ekologickej témy, ktorá vtedy začínala len tak jemne sa chvieť v programoch umelcov, tak on ako keby naozaj na ňu nastúpil. Ale okrem takého toho prvotného ekologického posolstva, ja mám pocit, že je tam hrozne veľa podobenstva. Ako vyslovenie tohoto dielo tiež má určitý, tí, ktorí ho zažili, je fyzicky určitý spirituálny rozmer. Ale zároveň je tam to, že on naozaj, a to je zase ďalšia línia, a to je pri tvarných homoveckých dielách veľmi silné, keď má niekoľko, dôležité, keď má niekoľko ďalších a ďalších línií čítania, je to, že naozaj on neodišiel v tých 70. rokoch, ako to bolo vtedy pomerne veľmi bežné, od tej slovenskej tradície. Ale nie takým tým galandovským spôsobom galandovcov, že vlastne tú ruráloz nejakým spôsobom zbožňovali, ale on vlastne zobrazil v takej tej surovosti a v určitom takej nadsazke a vtipom. Čiže naozaj rezonoval s tou dobou 70. rokov. Obidvaja autori, aj Jankovič, aj Mališ, boli aj napriek tomu, že v tých 70. rokoch, keď vlastne takýto dôležitou tendenciou, alebo tou tendenciou, ktorú vnímam ako za nosnú toho obdobia, to bol koncept, ktorý u nás vtedy vlastne dosahoval možno takéto svoje vrcholné štádium, boli akceptovaní aj veľmi úzkým okruhom konceptualistov v časti svojej tvorby. To nehovorím teraz ako ich nejaký bonus, že ich teda akceptujeme, ale tam chcem len povedať, že naozaj ich dielo je čitateľné a vnímané z rôznych pozícií, čo je veľmi silné. A preto možno, ako som teraz, nechcem, že splnila, ale zadala hold obidvom týmto umelcom, ktorí už tu medzi nami nie sú, tým, ktorým ale ešte by sme mali, teda najmä my teoretici, splniť dlh nejakým vysporiadania sa vlastne s ich odkazom, či už výtvarným, umeleckým alebo pedagogickým. Tu na tomto mieste to si myslím, že nevyriešime, ale môžeme určité veci rozdiskutovať s tým, že sa tu nachádzajú žiaľ Bohu nie Jankovičovi študenti, ale čas Mališovi študentov. Takže, začnem ale od študentov.
Vysokej školy výtvarných umení. Tým, že ja som pedagogička na tejto škole a veľmi teraz vlastne dalo by sa povedať, že naozaj ja pomerne intenzívne učím asi 3 roky a prichádzam do kontaktu nielen s umelcami teda určitých katedier, ale v 4. ročníku učím vlastne celý ročník dejín umenia 20. storočia. A s každým z tých študentov, z tej stovky študentov prídem v rámci skúškového obdobia do kontaktu a niektorí ma samozrejme zaujímu tým, že vidím, že reagujú na moje prednášky, reagujú na otázky, zaujímavo odpovedajú, neodpovedajú spôsobom, že memorujú na odčítané, ale že proste pracujú so svojou vedomosťou tak, že vnímam ich vlastne autentické myslenie aj pre mňa samo inšpiratívne. Tu títo traja študenti, budem teraz akoby adoračná, krotiť, sú študenti, ktorí okrem toho, že ma potom, tým, že som ich najprv si začala ich všímať na teoretických predmetov, tak prirodzene som si začala všímať ich práce. A okrem toho, že ich práce určitým spôsobom, a je to úplne prirodzené, keď ten človek má záujem, tak aj tá jeho praktická práca, ročníková práca je odrazom vlastne jeho záujmu, jeho autenticity, jeho nástojčivosti. Čiže už je otázka, ja si nemyslím, že hodnotenie tých prác je teraz, či je kvalitná alebo nejaká nekvalitná, ale skôr si myslím, že je dôležité tam akým postrehnúť a určite vlastne cestu toho študenta, čo pri týchto študentov teda vnímam ako vlastne silný bonus a nejak očakávam od nich, že budeme teda od nich počuť. Pri týchto troch študentov je dôležité, že okrem tej primárnej práce v škole sú ľudia, ktorí majú aj rôzne, sa to tak nazýva, že mimoškolské aktivity, ale naozaj sú aktívni aj v iných oblastiach, čo potom pripomeniem. Stanislav Krajčí ma zaujal, aj preto som ho vlastne vyzvala k účasti z dôvodu, z niekoľkých dôvodov. Z jeden dôvod bol tom, že najprv som ho zaregistrovala na katedre Sochy, bol tam ako hostujúci študent, ale pritom je študent grafiky a potom som ho na jeho bakalárskej práci zaregistrovala na katedre grafiky, kde vytvoril určitý objekt, asi vlastne nielen pod vplyvom toho hostujúceho času a prostredia, ktorom hostoval, ale mám pocit, že jednoducho smeroval k vyjadreniu nie grafickému, ale k vyjadreniu cez objekt. Jeho bakalárska práca bola vlastne tento objekt, bola to teraz neviem, ako sa Stanislav Krajčín, ako sa volá dopravník, ktorý bol dovezený vlastne ešte vám, čiže z nefungujúcej továrne a ten dopravník bol prerobený tak, že mohol byť ako keby aj tlačiarenským stromom. Proste tam bol akoby ten odkaz vlastne k tomu svojmu grafickému prostrediu. Dlho rozmýšľal a špekuloval a komunikoval vlastne so svojím prostredím, či vlastne dôjde k tej tlači alebo nedôjde a potom v rámci svojej bakalárskej práce miesto vlastne toho tlačeného artefaktu, tej grafiky, ktorý vlastne mal vytlačiť ten molitanový, neviem, aké hmoty bol ten tas, prečítal manifest. Tá práca sa volá Post Asimov Age, to určite poznáte Isaac Asimov, je to ten, snáď mám pocit, že asi najznámejší autor sci-fi fantasy a vlastne taký, okrem Stanislava Lema, taký, mám pocit, že v súčasnosti medzi študentami veľmi obľúbených autorov a samozrejme veľmi inšpiratívnych práve v tom zamyslení sa vlastne na takým zásadným ľudskými existenciálnymi a takým tým univerzálnymi otázkami. A myslím, že sú aj veľmi sú príťažili títo autory v rámci nejakého iného kontextu. Stanislav Krajčí ma zaujal. Ja vlastne predstavím takto jednotlivých autorov a potom rozprúdim debatu, aby ste vedeli, s kým máte dočinenia. Je ešte veľmi je zaujímavé aj tým, nie som grafický dizajner a tie moje okienka asi nie sú veľmi príťažlivé, ale ide teraz o predstavenie. Stanislav Krajčí je jeden zo zakladateľov alebo organizátorov Kalab Centru, ktorý je na Zámockej ulici. Oni majú veľmi pekne na facebookovej stránke napísané, že verejná obývačka živí v tém okolo nás. Fungujú, myslím, že väčšina tento priestor poznáme, fungujú asi druhý rok. Poriadajú rôzne
akcia udalostí, či malé výstavné prezentácie buď kolegov študentov, alebo už autorov, ktorí fungujú na scéne, ale zároveň sú tam debatné stretnutia, sú tam prezentácie zaujímavých filmov, sú tam rôzne komunitné stretnutia, aj je to také, mám pocit, že to komunitné centrum. Môže to byť. Aj zároveň je tam malá kaviareň, ale naozaj je to priestor spôsobstvo, by som to nazval. To je za to, jak Stanislavovi Krajčí mu všetko. Jozef Vrančo, vidím, nech sa páči, prvoročiak magister, skončený bakalár na katedre Sochy obrad inštalácia. Nachádza sa teraz v ročníku Jana Hofštetera. Mám pocit, že už vzbudzoval záujem už v tej druhom a treťom a štvrtom ročníku, ale jeho bakalárska práca, myslím, že aj vlastne svojou externým výrazovosťou a vlastne to, ako to mám pocit, aj nielen veľkosťou, ale vlastne obsahom veľmi zaujala. Tu je máte vlastne v pomere v podstate ku škole, po formálnej stránke, ako samozrejme, že odkazovala v profilu školy, v architektúre školy. Mne sa veľmi teda páčil tento statement, poskytol sám autor, ja ho prečítam, ako aby sme. Projekt Holubník je zameraný na stále trvajúcu situáciu na škole. Problémom sú holuby žijúce v streche školy, ich prítomnosť nie len, že poškodzuje školu, ale údržba stojí veľké peniaze. Mojím záverom preto bolo poskytnúť riešenie v podobe náhradného domova na mieste, ktoré nebude poškodzovať školu, ale bude poskytovať alternatívu. Nie teda iba radikálne vyplienenie. Pokus o vytvorenie náhradného ubytovania je odpoveďou na typické ľudské riešenia, ktoré problémy skôr vytesnia alebo agresívne anulujú, namiesto toho, aby hľadali možnosti a alternatívy riešenia. Ja mám tiež pocit, že je tam vlastne niekoľko, ale že to má aj sám autor, je tam táto práca na evokuje alebo nás posúva, alebo nám ponúka samozrejme niekoľko čítania a to podobenstvo s tým holubom veľakrát vnímam ako podobenstvo so študentom. Je to, mám pocit, v tom druhom a treťom pláne určite kritická práca a mám pocit, že teda vzbudila určite môj záujem a určite aj mnohých účastníkov tých bakalárskych prehliadok. To je zatiaľ všetko Jozefovi Vančovi. Sebastian Komáček, tam. Sebastian Komáček je taktiež vlastne už prvoročiak magisterského štúdia. Tiež úspešne absolvoval bakalárske štúdium, teda ten tretí rok, teda štvrtý ročník na katedre Socha objekt u Jozefa Jana Hofštetera. Toto nie je jeho bakalárska práca, ale je to vlastne projekt, ktorý teda bol inštalovaný v priestore. Bol tu to, neviem, ako sa volá tá ulica, ale Pánska 13. Na Pánskej 13 je to v kontexte tej galérie. Je to vlastne v galérii na nadvorí. Galéria Atelier 13. Tak. A je tiež vám prečítam vlastne reakciu. Je reakciou na, je to projekt Mrkva 2. Zdravá raketová bomba Mrkva. Je reakciou na aktuálnu svetovú situáciu, ktorá vo mne rezonovala natoľko, že som sa rozhodol odpovedať napriek prvotnému ignorovaniu negatívnych správ a postojov. Týmto objektom oberám a mením funkčnosť poznaného a zaužívaného a tým sa snažím ľuďom vyvolávať prirodzené pocity ľudskosti, bez ohľadu na všetky negatíva okolo. Môj intervenujúci pokus je spôsobom znova bombardovať zdravé myslenie, ktoré bohužiaľ nezískavame zdravou stravou, ale hľadom po poznaní rozmery podľa skutočnej bomby. Ešte mám tam jeden obrázok, aby ste si vedeli predstaviť. Ten objekt je tam, tá socha je tam stále zavesená? Dobre, že môžu skôr účastníci debaty ich prísť kontrolovať. Týchto troch autorov som si vybrala teda z dôvodov, ako som na začiatku povedala, že pôsobia veľmi aktívne v rámci školy. Sú to študenti, ktorí sú vždy aktívni v rámci diskusí a debát. Sú to viditeľní študenti, ale zároveň pre účely našej debaty som si ich vybrala práve preto, lebo mám pocit, že sú reprezentanti, a teraz to poviem tak, sú reprezentanti vlastne, alebo smerujú k materiálnej sochárčine, alebo chcú byť sochári, ako poviem, takom tom tradičnom slova zmysle. Mám ten pocit a proste hája túto
intervenciu s tým všetkým, čo vlastne prináša. O tom sa môžeme potom neskôr môžeme k tomuto vrátiť. Mám tu ešte, pardon, zabudla som na Juraja Rataja, ktorý slúbil a možno, že ešte pribehne. Nie je tu. Tak mi sa páči, tuto dopredu poprosím. To by bola teraz tak toľko energie sme vynaložili na vytvorenie tohto PowerPointu. Na bok. Juraj Rataja, 1984. Juraja Rataja už možno, že nejak zvlášť netreba predstavovať a ľudia, ktorí sa pohybujú na výtvarnej scéne bratislavskej aj slovenskej, ho určite veľmi dobre poznajú. A on je zase ten typický, teda ten príklad, ktorý má... ja som si najprv veľmi podvedomo vyberala tú autorov, ktorí tu pred vami sedí, ale potom som si uvedomila, že väčšina z nich vlastne naozaj veľmi aktívne pristupujú k tomu dianiu, čo sa vlastne okolo nás deje. A teda Juraj Rataj je jeden z nich ešte predtým, ako predstavím je to. Je zakladateľ a naozaj taký ten aktívny, nazvem to aj riaditeľ, aktívny iný člen galerie. Predseda občianskeho združenia Hot Dog. Mnohí ho vlastne poznáme ako naozaj veľmi zaujímavú vyprofilovanú galériu s úžasným priateľom, poznali sme ju. Vyprofilovanú galériu, veľmi veľa dobrých zaujímavých projektov, ktoré nemali šancu byť realizované niekde inde, lebo už z rôznych dôvodov, ale tu je ten dôvod, jeden z tých, že je to veľmi veľkorysý a úžasný priestor a zároveň aj výber. Neviem, kto vyberal tie projekty, ale keď som si pozerala, koľko ich bolo za existenciu od roku 2000? Ja to neviem úplne presne, ale cez 50? No, asi 50 výstavných projektov, čo už je asi dosť. Tak naozaj väčšina z nich bola, myslím, že keby sme sa aj viac, keby sme sa zaujímali veľmi, veľmi kvalitné úrovne a veľmi dobrých autorov a zaujímavých. Ako som sa práve dozvedela, tá galéria ho v tomto priestore končí, ale teda veríme, že bude pokračovať proste tá idea a Jurajovi to určite bude rátať. Juraj je aj veľmi vlastne zaujímavý autor, ktorý teda okrem tejto aktivity, že je teda výkonný riaditeľ občianskeho združenia, tak naozaj je aktívny ako aj soukár. Ja som zaregistrovala veľmi tak intenzívne vlastne jeho asi zatiaľ najposlednejšiu výstavnú aktivitu. Neviem, nie som si teraz istá, bolo to pre mňa v galerii Tvar a jeho prezentáciu materiál v Polibe. Neviem, či ešte odtedy si... A potom už ma s tým Jarom prišiel. A potom, áno. Tak tiež sa potom môžeme vrátiť k Jurajovi Ratajovi. Katarína Kišovci, takisto ako pri Jurajovi Ratajovi, asi netreba Katu Kišovci nejak zvlášť predstavovať tú vlastne známenú publiku, ktorá sa teda pohybuje a vie, čo kto je kto na umeleckej výtvarnej scéne. Kata Kišovci je sochár, je umelkyňa, najznámejšia najmä v našom slovenskom prostredí je známa ako sochárka a najmä teda ako organizátorka, ako sochárka a v druhom rade ako organizátorka medzinárodného sympózia SEM, čiže môžem to aj povedať, sympózium Ernie Masarovičov? Dobre, kryptogram. Nebudem teraz rozprávať celú tú, ten narratív, tú históriu vlastne, ako vznikla. Vzniklo toto sympózium, ale už sa vlastne po 9. krát je poriadané v priestoroch jej rodinného domu a rodinného domu jej matky, ktorý samozrejme má určitú historickú a architektonickú a rodinnú hodnotu. Bol to ateliér Erny Masarovičovej, ktorý po jej smrti si ho ako, ja tak hovorím často, že ako jediná dedička neuzurpovala a nenaložila s ním ako väčšina dedičov, ale vlastne otvorila ho verejnosti. Prvé roky pozvaní medzi umelci z domáceho prostredia a zo sveta reagovali vlastne na to ešte zachované prostredie Erny Masarovičovej. Pozývala šperkárov a sochárov a vlastne v týchto dvoch liniách Kata Kišovci pokračuje doteraz. Keď si potom, môžeme potom dať kolovať, alebo pozrite si katalógy, ktoré každoročne vydáva po
každom ročníku. Uvedomíte si, že naraz ona ako súkromná osoba má pocit, že veľmi saturuje obrovskú inštitúciu. Naozaj mám pocit, že asi si oddychne 2-3 mesiace, aby potom znova žiadala o granty, pozývala ľudí, komunikovala zároveň a vytlačila katalógy z predchádzajúcich ročníkov. Ste robí naozaj veľmi záslužnú inštitucionálnu prácu. Tam je ešte zásadné povedať, že myslím, že každý účastník zanecháva aj jedno dielo, čiže tie diela sú v súčasnosti sa nachádzajú vlastne v tých sympoziálnych priestoroch, čo je dom, čo je bazén, čo sú potom, neviem, či prepožičané garáže a záhrada, ale vlastne sa každoročne musia stiahnuť a mám pocit, že takým asi aj Katarínim snom a mám pocit, že aj snom ľudí, ktorým záleží na tom, aby tie veci naraz niekde neskončili, aby sa vytvorila nejaká stála expozícia, môže vyberová stála expozícia za z týchto symbózí. Čo je ale dôležité, mám pocit, že takto Katarína je veľmi známa teda tým ľudia, ktorí ju vnímali aj v 80. a 90. rokoch, bola vždy veľmi vzťahujúca ľudí k sebe a veľmi teda komunikatívna po takej tej kultúrnej stránke v tom, že vytvárala prostredia, kde sa ľudia stretávali a nielen stretávali a diskutovali a debatovali, ale vytvárali rôzne iniciatívy. Jej meno a jej, myslím, že pražský ateliér je spojený aj s novou teda fotografickou pražskou vlnou, väčšinou tých nás, takúto rostanú a ostatní spomínajú ako veľmi dôležitú osobu, to isté generácia umelcov 80. rokov. 90. rokov sa v rámci týchto spoločenských aktivít obmlčala, pretože myslím, založila si rodinu, mala dieťa, pracovala na svojich programoch. A potom, keď sa vlastne vrátila, alebo sa vracala po smrti svojej matky, tak znova vytvorila akoby zase takúto výtvu, kultúrnu sieť a veľmi silne, mám pocit, v poslednom období ju veľmi silne rezonuje v tomto našom prostredí. Je neprehliadnutelná, mám pocit, a ja ju niekedy radím už do takých tých inštitúcií, ako do takých inštitucionálne, ako treba, sú to neporovnateľné samozrejme veľičiny, ako Galeria mesta Bratislavy, Slovenská národná galéria, Dánobiel a tak ďalej, naraz každoročná aktivity sem a Katy Kišovci, takže ešte, vlastne ja sa nechcem zase ja chváliť, ale Katarína je naozaj na pocit, ona v podstate vždy tak pendlovala medzi tou miniatúrnou špetkovou formou a medzi monumentálnou a naozaj je to sochárka, ktorá pracuje so sochárskym objektom a sochou. V poslednej dobe, a ja som teda sa veľmi tešila, sme otvorili spoločne výstavu v galérii Čín Čín, kde naraz už je, teda som ja zacítila, že tam veľký posuch smerom, ktorá vždy k tomu inklinovala, mala takúto afinitu ku kinetickej soche, ale zároveň mám pocit, že je tam vlastne že je taký ten zvukový rozmer a akčný rozmer, takže potom sa možno ešte o tom rozhovoriť. A Dionys Troško, čítam to dobre? Ja mám stále pocit, že čítam tvoje meno komplikovanie. S Dionysom sa poznám už v podstate tiež veľmi dlho, ale spoznala som ho vlastne ako pedagogička na výtvarnej škole, teda na Vysokej škole výtvarných umení a on je človek, ktorý klame telom, ako väčšina sochárov. Pamätám si, že ma oslovil aj so svojou spolužiačkou, či nemôže byť oponentka jeho diplomovej teoretickej práce. A očakávala som teda, že budem mať nesmierne veľa práce, aby som dotyčila študentúry poskytla mnoho literatúry, aby som ho nejak viedla, aby som nejak opravila pravopis. On síce to vzdelne budil, ale tá práca bola nadprieberná, bola to práca, ktorá mňa poučila, do ktorej som vôbec nemusela vstupovať. A on potom aj vlastne mal pocit, že prirodzene nastúpil na doktorské štúdium, ako samozrejme nela pre tú teoretickú prácu, ale je to človek, ktorý vie formulovať, vie presne, čo robí a vlastne tiež sa vlastne zamýšľa na tým, čo spod jeho rúk vychádza. Zároveň si myslím, že veľmi bazíruje na tom, že naozaj tá jeho sochárčina je, že je ako remeselne zdatná. Že proste sochár musí ovládať všetky nástroje, ktoré vlastne mu tá výroba sochy a tie situácie pri výrobe sochy ponúka a poskytuje. Čiže je ako keby taký ten reprezentant pre mňa, možno že v rámci toho sochárskeho prostredia ho ľudia inak. Ale akože naozaj to, že naozaj to sa nezastaví pred žiadnym, proste svoje sochy si nezadáva iný duchov,
vie pracovať asi so všetkým. Je to človek zase tiež verejného, ako, verejného priestoru. Zaujímajú ho politické a historické témy. Čo pre mňa, zase to by som tu pripomenula, veľakrát, a najmä teda my teoretici, a najmä keď mi niekto povie, že teda intervencia do verejného priestoru, alebo že teda socha vo verejnom priestore, tak naraz ma nie socha. Intervencia do verejného, alebo nejaká kritická, aktivistická a iná, vždy ju vnímam vlastne v nejakej efemérnej podobe, alebo v nejakom takom, nejakom nenápadnom geste, akčnom, alebo to je proste nie ako naraz nejakú plastickú notu, nejakú sochu. A Dionýz je vlastne z tých autorov, ktorý vstupuje a reaguje na podnety a teraz je vyzvaný na rôzne podujatia do rôznych poverejného priestoru, tak vstupuje so sochou a vždy je nejakým spôsobom polemická. Buď k danému miestu, buď k histórii, buď jednoducho stále, nie je to ako naraz len objekt socha pre sochu. A vždy je nejakým spôsobom je konfrontujúca. Možno, že potom neskôr sa môžeme, keď nás vystaví čas alebo situácia, zúčastnil sa za projektu medzinárodného, bol vyzvaný myslím maďarskými alebo kurátorkami, aby sa zúčastnil podujatia Container, ktoré je to vlastne medzinárodné podujatie, ktoré je putovné. Kde to bola zhodou okolností aktivita vlastne od dobu ako galérie. Aha, teraz Juraj odišiel, čiže vlastne tá aktivita vzýšla z podnetu od dobu. Bo v podstate participujúca galéria ako na celom tomto projektu. To a môžeš teraz skrátke vlastne povedať, si sa zúčastnil tohto projektu a je veľmi zaujímavé pár slovami. Skrátke v podstate systém 8 výtvarníkov z 8 krajín a vlastne 8 kontajnerov putujúcich po hlavných mestách daných krajín. Čiže to vlastne bolo, že u nás v Bratislave, v Ríme, v Berlíne, v Budapešti, v Prahe, Varšava a tuším tam ešte bol Viedeň a svojich. Proste v rámci Európy. Ak si dobre pamätám, tak ty si vlastne tento kontajner obsadil tlačami, grafikami slovenských modernistov, typicky slovenskými, ktoré si potom vlastne prekryl určitými výrazmi. Tak to bolo? To boli reinterpretácie vlastne diel slovenských klasikov z 40. a 50. rokov. Čiže v podstate bola to. Mohli sme vstúpiť do toho kontajneru a mohli sme byť konfrontovaní aj vlastne s tými rasistickými odkazmi a vlastne s tými modernistickými reinterpretáciami modernistov. Tak. Podstate. Dobre. Toto dielo, ja som sa ešte takto. Toto dielo som si teda, mohla som ho tak vlastne vyzväčšovať, ale veľmi teda ja som si ho s radosťou teda ho tu uverejnila, lebo je to podsta Jurajovi Mališovi. Veľakrát, keď sa s Dionýzom rozprávame, tak ja som bola, že ten človek, ktorý som sa vždy zaujímala o tom, ako fungoval Juraj Mališ ako pedagóg a myslím, že Dionýz si ho veľmi cení, ale zároveň samozrejme k nemu takisto ho vie aj vlastne kriticky ohodnotiť, ale je to vždy ma zaujal, akým spôsobom fungoval so svojím pedagógom a vždy vlastne jeho a možno, že aj teda ďalšie budem nabádať, aby tento svoj, lebo sú to zaujímavé, je to zaujímavá skúsenosť, skôr netypická medzi pedagógom a študentom, aby to nejakým spôsobom aj zapísali a zaznamenali. Takže to ešte nechám na odkaz. Mňa ešte zaujalo, od každého to zúčastnený som si pýtala, som sa pýtala teda na roky štúdia, kedy študovali, aby ste si vedeli nejakých ich zapísať alebo ich usadiť v rámci tých dejín, tak Dionýz bol si všimnete od roku 2006 až takmer do roku 2015 na škole s rôznymi prestávkami, či to bolo vlastne pražské prostredie, zahraničie a mňa potom zaujalo, že na 2010 až 11 som jeli na kamerie, čo stojí. Tu je ukážka jedna z posledných práv, ktorú ste mohli vidieť v Vlasovkovičovej záhrade, myslím, že tento v rámci podujatia Socha objekt, že? Dobre. Posledný z autorov, ale
to som si teda posťahovala dva obrázky z internetu, Jelubo Výchle, ktorý mi neposlal nič. A Ľubo Mikle, tí, ktorí si pamätáme, bol študent teda Juraja Mališa, bol to veľmi zaujímavým študentom a zároveň kontroverzným študentom. Ja si kontroverzným, ja si stále myslím, že dobrom slova zmysle, lebo kontroverzný študent je dobrý študent. Jednoducho študent, ktorý nejakým spôsobom komunikuje a zároveň aj rozmýšľa a zároveň vytvára svoju autonómnosť voči svojmu pedagógovi, vlastne má nastúpené na seba objavovanie vlastne toho svojho umeleckého ega. Ak je ten študent príliš vlastne pod tým egidom toho učiteľa, alebo príliš vlastne sa v ňom vidí, tak asi je to potom veľmi komplikované od toho pedagogického objatia sa dostať. Ľubo Mikle je známy, je to myslím, že táto práca bola bakalárska. Dlho bola, pamätám si ju vlastne na kopci alebo v záhradách za vysokou školou výtvarnými umení. Ako mi včera spomínal, prešla asi až na nejaké tretie alebo štvrté konanie, že bolo... Ale prešla ani na tretie v podstate. Prešla ani, ale je tu. Bola realizovaná a skončil si ako bakalár. V podstate v rektorskom termíne neprešla asi ani na to posledné. Podmienka bola, ak to teda spravím, zostávam na škole, ak nespravím, tak letím, takže... Spravím. Uberilo sa. Dobre. Myslím, že to tam bolo, ja teraz neviem, ale bolo to tam dosť dlho, nie? Alebo si... Niekoľko rokov to bude. Niekoľko rokov. Čo, kde sa teraz nachádza? V súčasnosti predpokladám asi v Čínskej priehrade, keďže putovala naspäť okolo Šrotu a asi do Hute. Aj to je koniec moh. Potom som už ja tým, že včera som navštívila Lobovú výstavu, aktuálnu výstavu v galérii Statua, ktorá ma prekvapila a zaujala ma, pretože ako som už povedala pri Dionizovi, Lobo je tiež človek, ktorý vstupuje sochou, ja by som sa nemohla, že tradičnou klasickou sochou, do priestoru, do galerijného alebo do verného priestoru, ale naozaj vždy tam je aj taký, tam niekoľko čítaní. Tu vlastne tieto sochy, ktoré som teraz videla, práve proste s tou pozíciou kritickej, najmä to je takom tom kritickom čítaní, práve tom prekvapení. Dokonca až ani nekritickej, v určitých pozíciách až atakujúce. Ja som si tu potom len stiahla jeden obrazov, ktorý ale toto nie je zo súčasnej výstavy v galerii Statua, ale ten motív otvárajúcich úst vlastne potom tým, že Lobo tiež aj recykluje nielen materiál, ako povedal, nielen používa určité polotovary alebo ready-made, ale ako sa že mnohé veci alebo mnohé diela, ktoré predtým sa niekde objavili, tak on vlastne recykluje a prerába a pracuje s nimi ďalej a tak som tu tiež mala pocit, že ten motív hovoriacich úst sa zopakoval. Ale v tejto terajšej sloche. Oni potom by bolo zaujímavé, ak sa k tomu vrátime, čo tie ústa hovorili. Tak, tu by som vlastne predstavila všetkých účastníkov, ktorí prijali moje naše teda pozvanie. Ak ste teda počúvali, tak ste dá sa vyhodnotiť, že títo autori, títo umelci naozaj nie sú autori, ktorí sa na niečo sťažujú a čakajú na nejaké príležitosti. Každý z nich, neviem teraz, či vrátane alebo vynímajúc študentov, lebo študenti stále sú v určitom laboratóriu a majú určité výhody, pretože musia proste fungovať v nejakom rámci, musia spĺňať nejaké úlohy a v rámci sú im aj poskytované určité podmienky. Takže poviem, vynímajú študentov všetci tí ostatní štyria účastníci, či to boli Juraj, či to boli vlastne Lubomír, alebo Dionýz, alebo Katarína, si vytvárajú ten umelecký program, myslím, že samostatne, bez nejakých ako veľkých očakávaní od tejto vlastne, od domácej lokálnej účasti medzinárodnej scény. Takže, keď sa vrátim na začiatok, ja asi rozprúdim debatu, úplne tu. Keď sa spýtam, že čím žije sochárska scéna, ono je to veľmi všeobecne položená otázka, ale
čím žije vlastne, čo očaká teraz máme, neviem, október, a keď sa spýtam, že čo vás čaká v priebehu teraz októbra, novembra, decembra, tak by som chcela teraz od vás vedieť a ja potom poviem, že kam to povedieme ďalej, lebo čo teraz teba čaká od októbra vyššie? Od októbra vyššie 14. odlet na opačnú stranu Zeme Gula a výstavná aktivita. Akého typu? Je to jedno z najväčších sochárskych podujatí na svete, v australskom Sydney, respektíve aj v australskom Sydney, v australskom Perte. Toto som účastníkom tretím rokom, čiže to je asi najbližšia aktivita. Ako na teba prišli? Kde sa o tebe dozvedeli? Nedozvedeli sa, dozvedel som sa o nich ja. V forme normálnej aplikácie som sa prihlásil, aj tam komité, respektíve aj tam komisia. Myslím, čítavce 5 ľudí z rôznych relatívne vysokých kultúrnych inštitúcií alebo miest. A na Markovým rozhodnutia som sa objavil na tomto podujatie. A súčasňuješ sa tam už tretím rokom? Tretím rokom. Prakticky každý rok sú dve výstavy. Týmto spôsobom buduješ teda to svoje výstavovanie? Ako takto, že sa prihlasuješ na súťaže? Alebo akým spôsobom? No vieme, že vlastne umelec musí byť videný. Principiálne, do súťaže sa neprihlasujem za žiadnych okolností, ako má na to svoje dôvody a myslím, že obecne tie dôvody poznajú aj iní ľudia. A toto bola vlastne prvá taká nášlepová aktivita, ako sa dostať s veľkorozmernou sochou mimo Európu. Takže bolo nutné nájsť si teda nejakú štáciu alebo nájsť si nejakú aktivitu, ktorá disponuje tou silou, aby vedela a poskytnúť adekvátne možnosti, adekvátne, nazvime to nie najnižšie kritériá, pretože samozrejme aj kvalitatívne sa dajú kategorizovať tieto aktivity. Takže som prakticky došiel z Culture by the Sea a začal s nimi spolupracovať. Adekvátne možnosti sú aké, že dostávaš možnosti, že môžeš tú sochu vytvoriť na mieste, dostávaš finančné prostriedky? Adekvátne možnosti sú v prvom rade možnosti výstavných aktivít. Malo ktoré podujatie tohto formátu poskytuje nejaké extra štipendijné prostriedky na to, aby sa vytvárala socha na mieste. Samozrejme, tá štruktúra potom plynie od toho, aký si človek je schopný na mieste vytvoriť kontakt, vytvoriť konexie, vytvoriť si tú vlastnú štruktúru existenčnú. Ale v prvom rade ma oslovila monumentalita podujatia, veľkorysosť a samozrejme veľmi veľká nehnúca otvorenosť austrálskeho prostredia aj voči artu v public space, čiže teda ako úžasný zážitok. Je to iná skúsenosť ako doma? V čom? Jednoznačne. A jedna je, teraz ťažko sa budeme rozprávať na prepočet obyvateľstva a veľkosť daného kontinentu, ale v prvom rade záujem o verejne dostupné umenie je prakticky percentuálne neporovnateľné s nami. To je teda prvý problém, alebo teda prvé pozitívum. Aby som sa teda na začiatku bola modifikovaná diskusia, aby sme ho nepochovávali. A druhý bod, ktorý bol, je samozrejme prostredie samo o sebe vynímajúc ľudí. Teda, že sa nedostávame do konfliktov a kompromisov kvôli stánkom z rýchlych občerstvení a kvôli iným inzitným dekoráciám mesta. Takže naozaj sú schopní oni vytvoriť ten priestor na to. Reálne obetovať obrovskú časť pozemku, ktorý za nami okolnosti slúži na komerčné aktivity a sú schopní naozaj či už finančne zabezpečiť tú existenciu toho, samozrejme servis pred, počas, celá PR aktivita okolo toho, stačí začať už len tým, že vlastne prihlasovanie na túto akciu a následný krok, pokiaľ vás volia, je myslím, že 16 rôznych formulárov a papierov bezpečnostných po rôzne kritériá. Prakticky v rámci Európy sa s týmto nestretnete. Koľký ročník oni trvajú? Oni sú teraz 21. rok sú v Sydney a 13. rok v Perte. Je to krátkodobá výstava, teda dvojmesačná? Áno, dokonca ešte kratšia, tam je trošku zaražajúce a myslím, že aj veľmi veľa výtvarníkov apelovalo na to, aby sa ten časový horizont veľmi natiahol. Sú to 3 týždne. Ale poviem, že za 3 týždne bylom prvého dňa oficiálne návštevy 12,5 tisíca ľudí, otvárací ceremoniál a neoficiálne niečo okolo 20. Čiže myslím, že tie 3 týždne
bohate nasupujú výstavnú aktivitu tu ako 10-ročnej ako inštalácie vo verejnom priestore. Takže... Čo sa potom stane s tými dielami? Dobrá otázka. Samozrejme, mám tam rôzne vnútorné disciplíny, či už sú teda rôzne udeľovanie ocenení a na margo toho odkupovanie diel až po samostatný formát, ktorý teda vytvára tú komerčnú sféru ich existenčnú. Čiže snažia sa oni ako subjekt, ako galéria, alebo stojí za tým galéria, ich umiestňovať a dostávať ich z toho autorov. A jedna z vecí áno. Jedna z vecí áno, takže... Gratulujem. A ešte som sa chcela spýtať, za správne som nerozumela, aby teda poskytujú aj nejaké finančné zázemie, alebo vy tam musíte naozaj prísť aj nejakým svojim našetreným balíkom a investovať do toho materiálu, lebo tam veľakrát budeme narážať, alebo narážame na to, že vlastne vytvárať tú sochu je naozaj trocha iné hobby, ako namalovať, ako nakresliť skicu. Áno. Principiálne neposkytujú, pokiaľ sa neobjaví socha na ich území alebo na území Austrálie, absolútne nič. A na druhú stranu, spätná skúsenosť, snažia sa oni supportovať akýmkoľvek spôsobom, čiže snažia sa to riešiť nejakým polo štvrtinovo, nedá sa to nazvať štipendium, ich názvime, je to určitá forma, nejaká forma dotácie, ale od a po zet je to aktivita, ktorú si vlastne hradím a dotujem sám počnúť s výrobou, to je samozrejme, cez transport, končiac samozrejme vlastným transportom. Takže... Podobne ako vlastne aj tu, na vašom slovenskom prostredí, to som sa ešte chcela spýtať, keď tu zabrali s vami, všetky tvoje aktivity verejné sú financované tebou sami. Veľká väčšina, áno, pokiaľ sa teda nebavíme o podujatí Viktora Hulíka, ale prakticky neexistuje tu žiadna forma alebo žiadna platforma, ktorá by dokázala výtvarníka zasponzorovať v takomto širšom spektre, pokryť mu výrobu, pokryť mu existenciu v ateliéri a ešte ho nebude vypušovať do verejného priestoru. Ako si sa pokúšal požiadať na podporu umenia? Áno, veľmi som sa na tom bavil a myslím, že sa aj dlho budem, čiže a nerad by som sa týmto smerom vyjadroval. Takže existuje socha v súčasnosti na výstave, ktorá sa volá FPU, ako niekoho by to mohlo zaujímať, ale je to z paralelného univerza, aby teraz sa nikto necítil dotknutý. Takže myslím, že toto je samostatná disciplína, ktorou by sa asi táto diskusia nemala uberať. Viem, oni ale vytvorili vlastne taký podsúbor na žiadanie, že niekedy pred 5 rokmi ani táto možnosť nebola, ja teraz nechcem byť negatívna, ale viem, že na vytvorenie... Ako čo objektívne žiadať 15 000 € od niekoho na vytvorenie sochy? No, bavíme sa, to už je trochu diskurs taký, takže asi túto tému by som nerad načítal. Dobre, takže to som sa chcela, len viedla som to na svoj, v tom vlastne, že väčšina teda gro tvojich aktivít sú vlastne hradené z tvojich zdrojov, čiže ty si v podstate na túto svoju voľnú tvorbu, to nazvem, musíš zarobiť. Áno, a teda samozrejme aj vďaka ľuďom, ktorí sa pohybujú okolo mňa, ktorí ako v stavoch celej tej horskej dráhy, ktorú každý asi ako voľný výtvarník poznáme, tak sú ochotní naozaj stáť za mňou a dotovať to. Takže nie je to jednoduchá aktivita, nie je to úplne a priori komerčná disciplína, nie som majiteľom z lievárne, čiže a teda vybral som si aj spôsob prejavu a spôsob cesty, ktorý nie úplne sa hodí asi každému do vily a každému do foaje a jednoducho viem, čo musím podmeniť tomu naozaj, aby tie veci vznikli, aby som mohol tú cestu raziť naďalej takto. A samozrejme nezgrupovať sa do rôznych celkov aktivít a zájmových skupín, ktoré sa potom naozaj tlačia. Takže túto cestu som nemal záujem aj na škole nastúpiť. Čiže vnímaš sa ako solitár? Ako jeden boj, je to jednoznačne valnejšou. Nikdy som nejak minoval sa stretávať alebo zgrupovať sa do nejakých združení, a pretlačať sa cez nejakú masu ľudí, prišlo mi to vždy z môjho osobnostného pohľadu trochu, bez urážky naozaj nikoho, ale proste ako také jemne alibizujúce. Čiže ja si razím svoju cestu bez odsudzovania niekoho iného. Ako toto som ja, snažím sa to, čo som ja, premietať do tej svojej tvorby. Ďakujem zatiaľ, ešte sa potom vrátime. Ja sa Katerine chcem spýtať,
že ona bola, ale ako možno, že väčšina z vás, ale Katarína je možno asi najviac pre mňa dvojdoma, alebo sa pohybovala veľmi aktívne v tom pražskom a českom prostredí od svojho vlastne, svojho vysokoškolského štúdia. Ona nie je vyučenou cukarkou, vlastne študovala na Akadémii muzických umení scenografiu a je tam vlastne od svojich asi 18 rokov, ale samozrejme mala veľmi dôležitý vlastne stále podstatný kontext v bratislavských prostredí, to ako som spomenula, že naozaj tam veľa Bratislavčanov predstavovala, chodila, kontaktovala sa vlastne s tým pražským prostredím. Ty si sa potom vrátila, tomu budem smerovať aj tú otázku, vlastne vrátila si sa v 2008. Ako si ty vnímala toto prostredie, ktoré si tak trocha, ty sa veľmi dobre poznala, a to naraz veľmi sa teraz o tom sochárskom prostredí, ako ty si ten prvý moment, keď si začala organizovať prvý ročný symbózia alebo druhý, ako aký ty si mala z neho pocit tu, z toho slovenského alebo lokálneho, bratislavského? Tak pre mňa to bolo takým objavovaním nového, vlastne staronového priestoru, ako zase zrejme som začala od tých kolegov, ktorých som si ešte pamätala, priateľov, ktorí fungovali v 80-tých rokoch ako spoločne so mnou. To boli tie prvé sympózia. Neviem, postupne som ho objavila, ako bolo to pre mňa dosť zaujímavé tým, že som ho vlastne to prostredie nepoznala. A teraz čím ďalej ho poznávam, tak môžem povedať čiastočne, že už ho príliš poznám. Ja som sa dostala do takej situácie, že vlastne som zdedila dom po rodičoch, po matke, sochárke. A uvedomila som si v tom priestore, že nemôžem vlastne nič iné robiť, len ten dom nejak znovu určitým spôsobom oživiť a fungovať v ňom. A vlastne som vedela, že nemôžem v ňom fungovať sama a že potrebujem zase, aby tam jako vznikala tá energia tej tvorby a aby tam chodili ľudia, aby tam pracovali a tak ďalej. Čiže vyberala si potom tých účastníkov, lebo samozrejme je tam určité obmedzené množstvo. Tam ešte bol taký moment, že vlastne ten dom je ešte dodnes ako plný rôzneho materiálu. Ako za socializmu bolo, že vlastne všetky veci sa schraňovali a takže ako poskytuje také dosť široké spektrum ako pre tvorbu. Čiže tam nastala prvotná myšlienka, pokiaľ si ja pamätám, keď sme sa rozprávali, tak Katarína nechcela vlastne žiť alebo existovať alebo fungovať v mŕtvom dome a potrebovala vlastne nejakú zmysluplnú aktivitu. No, tak tam boli také, ako vlastne boli tam zbytky nejakých sloh od mojej matky, ako rôzne materiály a tvary a uvedomila som si, že to vlastne nemôže vyhodiť na šrotovisko. Že to proste jednoducho nejde. Čiže postupne sa vlastne... No, ako vlastne ten materiál, ten, ktorý zostal z tvorby, ako mojej matky. Ja sa spýtam skôr na tú produkciu, teraz aby sme sa potom vrátili k omínu. Ty si žiadateľka grantov, ktorý musím pozrieť. Áno, ja som žiadateľka grantu, ale ako ono to bolo aj predtým, než vznikol fond pre umenie, tak ako ministerstvo určite ako granty sa mi podarilo získať, takže. Čiže každoročne vieš akumulovať určitú sumu? Ono to je rôzne, ja vlastne k tomu grantu prikladám ten dom, a ten zdroj materiálu a plus ešte sa mi podarilo zabezpečiť taký kortem, ako železo, od firmy Ruky, ktorá ma sponzoruje už niekoľko rokov materiálovo. Aké je kritérium výberu? Ešte také, okrem toho, že teda akože, ja mám totiž pocit, že za tie posledné roky naozaj si v rámci tej slovenskej scény, v podstate z toho sochárskeho prostredia sa u teba už zúčastnili takmer všetci. Tak ono to na začiatku vzniklo tak, že vlastne som vyberala ľudí, ktorí ešte poznali Ernu Masarovičovú, to bolo čo sa týka ako ľudí, potom tí moji rovesníci a potom tie študenti alebo vlastne čerství absolventi Vysokej školy výtvarných umení. Ono a nie len, ale aj českí účastníci, ktorých som poznala. Celé to, tie prvých 7 ročníkov, bolo vlastne vybrané z ľudí, ktorých som ja osobne poznala. Teraz posledné 2 ročníky už to sympozium už ako
môj jako rozhľad alebo rozmer v tomto trošku stráca, tak som si prizvala na pomoc jako kurátorov, jako pozvaných, ktorí si priamo privedú svoju skupinu účastníkom. A kritérium, čo si stále uvedomujem, aj tento rok som si to znovu a znovu uvedomila, že vlastne také kritérium je v tom, keďže tie veci tam zostávajú, tak kritérium je do určitej miery to, aby som ja mohla s tými vecami, sochami nejakým spôsobom žiť. Najlepšie, najkrajšie, subjektívne kritérium. Tak, ale ono vlastne ide, to sú proste zásadná vec, je, že to sympózium trvá 10 dní a je to vlastne taká škica na povedzme sochu do verejného priestoru, nie je to priamo, ako za 10 dní sa nedá urobiť ako socha, ktorá by bola sochou vo verejnom priestore. Ale vlastne tam, keďže tá záhrada, na ktorej sú vystavené tie sochy, je vidieť z ulice všetko, takže okolo idúci a miestni obyvateľia majú takú taký príklad, akože by si mohli eventuálne dať sochu do svojej záhrady alebo tak. Myslím, áno, si to mám tak. Takže to je také, ako, a myslím si, že to pôsobí dosť, dosť dobre a ako čím ďalej viacej ľudí sa chodí za mnou, že sa im to páči, že ich to zaujíma, čo ako mňa v podstate prekvapuje. Sú to, ako nie sú to žiadne odborníci, sú to ako normálne ľudia, ktorí tam bývajú alebo chodia okolo. Ďakujem zatiaľ, potom sa ešte vrátime. Ak ste si všimli, teraz idem teda, posúvam sa ďalej, idem Dionýzovi, ak ste si dobre všimli, tak vlastne Dionýz akoby zotrval vo vysokoškolskom štúdiu v takmer jedno 10 ročie, ale musím povedať, že on mám pocit, že svojich 18 rokov tiež podobne ako Ľubo Michal vyučoval veľmi teda samostatne a vlastne už ako vytvorila, hotový tvorca, hotový umelec, ale jednoducho bol akoby takisto rozkročený medzi vlastne tými povinnostiami školskými a medzi teda to už vlastne svojou, teraz viem, sochárskou kariérou, ale z kariéra alebo sochárskou tvorbou. Čiže ja si myslím, že bolo úplne jedno, kedy tú školu ukončí. Mňa ale zaujala jedna tá informácia, ty si jeden rok alebo viac rokov pobýval aj na Pražskej akadémii. Presne dva semestre, teda 1,5 semestra som tam. A ja sa chcem spýtať, že či vieš vlastne, začneme teda tým, že máš tú skúsenosť ako akoby iného teda kontaktu s iným akademickým školským prostredím a tým, že vieš teda akoby pre mňa, tým, že som s tebou zažila tie rozhovory o profesorovi Mališovi, vieš porovnať ten prístup teraz, možno, že zovšepsneme český a slovenský v rámci výuky sochy? Dá sa to? To by som určite neporovnával. U koho si bol? Ja som bol Kurta Gebauera v podstate, keď to boli pražské pokusy. Tam hlavne tá nejaká akože iniciatíva toho vlastne odísť z Vysokej školy výtvarných umení bola v podstate vznikla tým, pretože ja som sa na Vysokú školu výtvarných umení hlásil cieľene kvôli Jurajovi Melišovi. A v podstate vlastne, keď som bol v nejakom treťom ročníku, tak bol vlastne zo školy nejakým spôsobom neúplne vkusným odídený Juraj Melíš a takisto vlastne odišiel aj profesor Jankovič. A my sme si vlastne v tom momente, akože študenti, ktorí vlastne nemali ani možnosť nejak doštudovať u pedagógov, ktorí si vybrali, tak boli sme postavení pre takú situáciu, že vlastne zrazu si mali vybrať z dvoch ateliérov, ktorý nám ani jeden nevyhovoval. Akože mnoho z nás malo tento problém, že vlastne či už akože obsadením tých ateliérov, alebo programom, alebo nejakou ako filozofiou toho, čo sa tam odohrávalo, tam nebola cesta pre mňa osobne, akože tam pokračovať nejako ďalej. Tak ja som sa vlastne vtedy nejak, keď som končil bakalársky stupeň, tak som sa vlastne prihlásil do Prahy na Ombrunku a nejakým omylom ma zobrali, tak som tam vždy bol. Ale ako porovnávať by som to neporovnával, pretože ateliér Kurta Gebauera mal v podstate jasne nejakým spôsobom vyprofilovanú tvár od vedúceho pedagógov, cez pedagóga teda, cez asistentov,
Až v podstate aj tí študenti, ktorí sa tam hlásili, tak zase cieľene išli k Kurtovi Debavejovi. To nebola náhodilá disciplína, že lej som na škole a teraz idem zisťovať, čo som chcel robiť. Prečo si si teda vybral, ja som sa na začiatku vybral, vyšla? Si bol stredoškola, myslím, Košíc, chodil si na kamenárstvo? Áno. Prečo si poznal jeho prácu už ako 18-ročný študent? Tak ono v podstate v tej dobe, keď som sa nejak, tak ako ja som úplne celkom, nebol si úplne istý, že či zrovna chcem študovať ako vysokú školu vôbec, je to ešte sochárstvo, ale teda akože ten kameň povedzme, že mal k tomu nejakú takú, že som inklinoval akože k nejakú priestorovú prejavu. A zase tá ponuka alebo tie možnosti, ktoré sa nachádzali tuto, alebo neviem, v Prahe, tak ako v tej dobe podľa mňa ateliéry, či už Jankovičov, Melišov boli ako silné ateliéry s nejakým názorom. Čiže tam, a to už si človek ako aj podľa roboty toho pedagóga nejak mal niečo také, čo buď škádlilo alebo ne, alebo ako má nejaké preferencie toho, čo ho na tom baví, alebo nebo. U teba kedy nastal ten stav, že naraz si cítil, že a teraz toto som už ja, to je môj rukopis, toto už je moja socha, no to k tomu už nevstupuje ten pedagóg. To sa možno odohralo niekde po mojom návrate z Prahy. Až? Až v podstate niekde na magisterskom štúdiu som to mal nejak tak upratané, že... Mm-hmm. Nie, že upratané, to je silné slovo, ale minimálne ako trošku viacej zorganizované toho, akože čo mám pocit, že je nejakým spôsobom prirodzené, alebo akože je tam nutnosť to spraviť a veci, ktoré vlastne vôbec není nutné. Mm-hmm. Upratané po tej Prahy, nebolo to aj tým a teraz? Nebola tým, že v tej Prahe sa debatuje, diskutuje, špekuluje. Viem teda, že by iných kabinetov na tých iných, ale áno, ale že či práve toho Kurta Debavera. Tak určite mal... Či si ako taký, viem, že hej. Ono práve zase ja v čase, keď som nastúpil do Prahy, tak zase človek, neviem, má 23 rokov, pocit majstra sveta a to ako Kurta Debavera zase tento pocit sa veľmi rýchlo dal upratať. Čiže vlastne ako človek to, čo si nejakým spôsobom stavia, tak to má zase veľmi rýchlo zbúrané, čiže zase to nejak na novo a možno s trošku väčšou pokorou alebo zamýšľaním sa nad tým, že čo alebo čo si to na novo nejak stavia tú vec. Tam, keď sme sa nepoznala, nesledovala som teda, že sa spýtala, že nemám stav ten pocit, že tam toto už je moja socha. Nemám pocit, že možno, že tam to nastalo, keď si asi chcel, že tá tvoja socha má mať aj ten spoločenský kontext. Alebo mali aj predtým, proste, že ona má, ona vôbec ako za socha aj zo svojho historického tradičného nie tá komorná, ale tá, čo je voľadné priestore, vždy má nejaké posolstvo. Nebolo to v tom, že si si uvedomil, že čo chcem vysielať? To si nemyslím, lebo v podstate ako zase ja sa žiadnym spôsobom nepovažujem za nejakého aktivistu. Takú slovičko aktivista mám, nemám, to nie je podstatné, ale ono, keď si to povieme, tak na to sa nabalujú nejaké ďalšie veci a ja teda sám seba určite nepovažujem za aktivistu. Ako, keď tá socha má nejaký názor alebo nejaký rozmer, tak to je zase iba v tej chvíli mám pocit, že to má byť povedané. Ale ako nejaký aktivizmus by som to určite nehľadal. Vždy na začiatku u tebe zase tá samotná soba, to tvorenie tej soby, určité hmoty, materiál, určitými náskevmi, určitým spôsobom. Ja zase skôr by som povedal, že no, tie veci vznikajú ako vždy k nejakej konkrétnej príležitosti. Ako snažím sa nerobiť veci bezdôvodne, respektíve hľadať ten dôvod, prečo tá vec má vzniknúť. Nemáš treba sochy plný? Mám preto, že každá jedna z prostostráva napadne, teda keď som mal zrealizovať, tak mám tej súkrom na toho šiel. No ale čo nám hovorí, Juraj Mališ? Ja si teraz hovorí, že máte stále... On sa nám snažil nejakým spôsobom ako vysvetliť, že ono je dosť dobré si ako zobrať tušku papiera, ako napísať si tie dôvody, prečo vlastne tá vec by mala vzniknúť. Aby tie veci ako nevznikali úplne z pár ruky a návierom Boha. A držíš to teraz? No to neviem, ale ako... Tu a tam sa pokúšam o to. Mne sa páčia niektoré, ja to nazývam, že to neboli bonmoty, ale múdra. Juraj ma vyšiel, že myslím, že niektoré stále za to. Takže si hľadaš dôvody, prečo aj sochu neurobiť, nie? No nie, skôr sa snažím nájsť dôvod, že prečo to spraviť, ale niekedy sa stane ten moment, že človeka napadne ráno niečo geniálne a už okolo obeda vie, že to je sprostosť. Čo to bolo, dobre.
Ďakujem, budem pokračovať teraz pri Sebastianovi. Ja by som sa chcela, mňa prekvapilo, lebo som oslovila študentov, že nech mi pošlo nejaké svoje zástupné dielo a Sebastian poslal svoju a neposlal svoju bakalárku. Prečo? A teraz by som poprosila Sebastiana, nech ho opíše, aká bola vlastne bakalárka na katedre SOFI. To opíšem asi neskôr, ale ja mám pocit, že do tejto debaty sme boli prizvaní a bude sa viesť nejakým smerom do verejného priestoru a inštalácia o verejnom priestore, tak som prirodzene vybral túto vec, vlastne, čo je zasadená niekde v meste. No a na bakalárska práca som sa snažil o nejaký presah, ako zažiť niečo nové popri tej tvorbe nejakého objektu a dať mu možno nejakú ďalšiu funkciu, lebo pri tvorbe tým, že som vlastne ešte študent a sledujem v ateliéri ostatných, ako pracujú a čo vlastne, aký je výsledok a aké sú vlastne tie obhajoby, tak som sa snažil možno niečo trošku zmeniť na tom celom a Sebastian chce povedať, že na obhajobách sa nediskutuje veľa, že sa veľa vecí prejde komisia a väčšina tých bakalárov, lebo tie diela nevyvolávajú nič. Teraz nehovorím teraz o kvalite, ale že aj veci, ktoré by mohli trebárs vyvolať diskusiu, sa o nich... Ja mám pocit, že sa pri niektorých veľa diskutuje, študenti väčšinou mám pocit, že nie, ja chcel vyvolať asi vlastne nejakú ako spätnú väzbu, ktorá bola reakcia na ten celkový stav. Je to insiderský stav školy, akože to, čo sa vlastne v škole deje. Tak som pochopila tú bakalárku. Áno. Ale ono to vlastne začalo s tým, že bakalárska práca musí byť vlastne už na začiatku rýchlo odprezentovaná, aby to bolo schválené a treba sa teda držať nejakých krokov. Čo mňa vyprovokovalo k tomu, že za tie 3 mesiace som k niečomu dospel a zmenil trošku názor, tak som mal vlastne chuť nejako, dajme tomu, prekvapiť aj sám seba, či to vlastne dokážem alebo nie. No a zišlo vlastne z toho to, že som obhajoval som vec, ktorú vlastne nebolo počuť. Teda mňa to nebolo počuť. Ak sa to povie, keď sa dá motorka, čo? Vrčí. Vrčí, ale keď sa ako to... Máte len na to taký špeciál? Bola to vlastne naštartovaná motorka, kde som pracoval s plexisklom a s šiltami na motorke a vlastne obhajoval som tú prácu, na ktorej som pracoval, len s tým, že v tej práci bolo podstatné zasvietený reflektor, tak som musel tú motorku naštartovať a tú vec som vlastne obhajoval tým, že cez naštartovanú motorku a tým sa to stalo vlastne pre mňa nepodstatným to, čo som vlastne robil, lebo už všetci vedeli, čo robím. Takže tie obhajoby, neviem, ako mňa moc nebaví pracovať s niečím, keď už sú nejaké očakávania, že niekto vie presne, čo niekde prinesie. Mňa baví možno ten moment toho zvratu, dajme tomu. Si ste prekvapili, ale bakalárka bola prijatá, áno? Bola. Ešte keď sa potom vrátim, treba ešte povedať, že sú to študenti, ktorí komunikujú spolu a vlastne je to asi a tým, že tu sedia niekoľkí študenti, že asi veľmi dôležité. Ja si myslím, že pre to vysokoškolské štúdium niekedy možno nie je dôležitý ani ten pedagóg vo väčšej alebo menšej miere, ale je veľmi dôležitá vlastne tá situácia, tá komunita, vlastne ten priestor, ktorý vám ten život poskytne, proste stretnúť sa s niekým a diskutovať a debatovať a vzájomne sa obohacovať. A oni sa, si myslím, aj sami to potvrdili, že sa navštevujú v ateliérov, diskutujú a tie veci, ktoré vznikajú, sú vlastne v kontexte ich debat, čo ako vidieť. A teda mňa prekvapilo, že ako ste spomínali, ja som nebola na tých obhajobách, ale že tá práca teda bola aj prijatá a že až taká veľká. No, bola aj prijatá, neprijatá, ako prešiel som. Prešiel, takže môžete pokračovať. No a vzýšla z toho ako debata na tých obhajobách, čo som sa asi najviac z toho tešil. Bola kritika nemožnosti porozumenia?
Jozef, vaša práca bola ako prijatá vaša bakalárska práca? Bola odčítaná aj s tým odkazom? Nie? Možno už teraz áno. Prečo, nie, prečo až teraz? Nepracoval som s tým, že by ten výsledok mal nastať hneď. Pracoval som skorej s tým, že naozaj sa musí trebalo trochu nechať viacej času, pretože kľudne otvorene poviem, že ani ja sám som nevedel, čo sa vlastne stane na konci toho celého aktu. Proste len som v podstate pripravil nejaké zázemie na nejakú diskusiu a bol som ja sám zvedavý, ako dopadne. A diskusia nastala? Bola, no. Tá bola akože, podľa mňa bola ako perfektná. Čiže vlastne vytvorili ste tými bakalárkami, ja si myslím, že ako keď nie nevedome, ale vedome situácii. Obidvaja si hovorili, že v podstate boli poverne povahovo zhodné, že aby ste vyprovokovali vlastne. Len ako, že to nebol ten horúbnik, len aby to bolo jasné. Aha, tak, aká bola vaša bakalárka? To bola v podstate práca nejakých, no, možno, že budeme sa častokrát opakovať, alebo vlastne naše názory sa budú prelínať, ale to je, ako bolo povedané, že pracujeme spolu. A vlastne bola to práca troch mesiacov a už od toho začiatku to bolo keby nejaké ako usilovanie sa o nejaký výsledok, ale akože ten akože nemusí prísť. Tiež nemusí prísť. Ja radšej poviem, že proste, no tak som nič nevymyslel, proste, no tak som asi som to nedal. Ako pre mňa je toto je výsledok, že toto je pre mňa hlavne ten problém, že málo je, tá socha je málo osobná. Ako v tomto zmysle. Že proste, ja som urobil lešenie, urobil som vyhliadku na svoju bakalársku prácu a deň pred obhajoval som ju rozobral. Spravil som tam niečo ako také pracovisko, niečo a vlastne prišiel ako môj pedagóg, aj všetci vlastne prišli, pretože to nevedeli, čo sa chystá. Vedeli sme to akože len my, ktorí mi pomáhali toto lešenie rozobrať, tak vlastne, že čo? A vlastne všetci, ktorí boli na tej debate prítomní, tak vlastne boli súčasťou akéby tej veci, že čím tá vec je, alebo čím tá vec nie je. A ona sa vlastne buď stane, alebo stala, alebo nie. Čiže o tomto ste vyskúčala? No, v podstate áno, oni tí sami, moji pedagógovia zistili, že či to je práca, alebo nie. Alebo čoho je to akt, alebo naopak nejak. Ja by som možno do toho tak vstúpil, on je tak prirodzené vstúpiť, keďže spolu komunikujeme a ono, aby bolo jasné, že tie veci, ako moje ideje vznikajú, takže... som si zabudol teraz. Vlastne vznikajú tak, že tie veci nikdy neboli dopredu vymyslené, že ono je veľmi podstatné, ono trošku odznie to také akože individualistické tendencie, že akože tvorím ako sám chcem a pre seba, v podstate nejak, ale my sa snažíme, alebo vždy to publikum ako keby si snažíme nájsť a diskutovať o tej veci, že tá vec asi by nemala vznikať len tak, lebo tú vec nikdy nerobíme len tak pre seba v podstate, vždy urobíme s tým výhľadom, že predsa na to bude niekto kúkať a tie veci aj vznikajú tak, že aj ten Jozefov čin, že odinštalovať tú vec deň predtým, tak vzniklo na základe toho, že my sa navštevujeme, komunikujeme a prečo to robíme. Ono my často v tej škole, budeme to možno ešte v tej debate hovoriť, ale ono to študujeme a tá škola nás najviac ovplyvňuje, lebo vždy reagujete na prostredie, ktoré vás obklopuje. A tá škola je trošku frustrácia pre nás, ako keby v niečom. A to je práve možno frustrácia, a keď myslím, že mi dajú všetci za pravdu, možno z nejakého ako keby pôsobenia a razenia ako keby stále tých zotrvávajúcich niekoľko rokov profesorov, ktorí sú tam a máme pocit, že nevždy s nimi si ako keby vieme sadnúť, debatovať na tie aktuálne témy alebo to, čo nás práve zaujíma. To je ten problém a my ho riešime tým, že sme sa nejak ako keby našli, vytvorili skupinu a chalani to pretavili do slov, no aj keď moja bakalárka bola trošku, nie sa to úplne týkalo. Si myslím, že ste to tiež pretavili, lebo tam som bola prítomná a zažila som vlastne zaujímavý konfrontačný výstup s vašim profesorom. Ako nebol nepriateľský, ale tiež tam bola akoby vzájomná konfrontácia a zase sa mi páči postoj študenta, že sa nedá. Že jednoducho predsa len študent je v určitej submisívnej, bo jednoducho nemá moc. Môže to dopadnúť hoci ako a vlastne ste sa nedal, bo
za tie, že ten svoj výstup bol kritizovaný, pretože svoju prácu prezentoval na katedre grafiky, ktorá s grafikou v podstate nemala nič spoločné. Stanislav je ten študent, ktorý pendluje a hľadá tie jeho výsledky. Oni, tam je, mne sa ešte páči na vás troch, tá je taká určitá nedokonalosť, že ste, že idete ako proti... My sme si zvykli totižto na tých prehliadkách brať, akože chodíme po výstave. A hodnotíme vás ako keby už hotových umelcov a naraz už niektorí tam, tí dvaja ľudia z dvoch galérií zapisujú mená. A naraz ako vás vnímajú, že áno, a teraz toto bude úžasný objav. A naraz a je taký, taký divný tlak. A ako keby ste nemali šancu a možnosť ísť do slepej ulice a priznať, tak ako toto som si vyskúšala, no dobre, nejdem, idem neviem, tam ja nie som, ja som vyučujúca teoretických predmetov, čiže na nás, my pracujeme v iných rámcoch, ale tam mám niekedy pocit, že tej prílišnej seba kontroly a tak. Samozrejme to neznamená, že máte byť len nevia nerobiť, ale že u vás to bolo tak, že sú veci niekedy nedotiahnuté, ale vy to priznávate a na nich robíte a poviete, tak toto mi je vyšlo. A tam ste potom aj veľakrát kritizovaní, to vidím. No ono vlastne, ja som aj taký pocit, že vlastne, prečo sme boli pristávať do tej debaty, lebo ako keby často sa obracíme teraz akože tak trochu náspäť, akože generácia, ktorú ako keby školil, alebo proste bol pedagóg Meliš, alebo teda Jankovič, ale že akože možno teraz akože kúkať sa na tú generáciu, ktorá teraz vyrastá, že či, lebo tá škola to predsa na tú generáciu vychováva, sme tam, že možno trochu väčší tlak a na tú školu, ktorá je teraz, alebo v podstate tá generácia, ktorá ako my, že teraz tam tá otázka tak zňala, že kde sa stratila mladá stredná generácia, tak tá mladá tu asi ešte vzniká a je veľmi, a my sme ako možno taká ukážka, tak som to pochopil, že sa nás privzali, také frustrácie, že vlastne možno taká ukážka o to, že my všetci utekáme teraz na tie intermédia a že vlastne tak sme vnímali aj tú krízu Sochy, že tá kríza Sochy možno je aj práve teraz stále a je zotrváva možno aj kríza grafiky momentálne teraz je a my to tak vnímame na tej škole. A... Na škole ona tá kríza nie je, ale na škole je možno v tom, a teraz keď tu bol aj nejaký môj kolegovia, je pravda, že čo sa potom študenti stiažujú, že prichádzajú do škôl a hneď im hovoria o kríze, hneď im hovoria, že prichádzate do prostredia, ktoré je komplikované. A hneď vás to samozrejme nejakým spôsobom atakuje a ste nejaké obrane, čo je nezmysel, lebo zase ukážka v podstate tu, keď sme si ukázali týchto troch alebo štyroch eurója a ďalší, aj keby sme tu zase mali tých autorov, ktorí pracujú možno viac s konceptom, tak naraz tiež vlastne by sme povedali, že ako kríza asi nie. Len vám sa to nejakým spôsobom potom zapisuje v tej škole viac. No však je tu veľa aj u nás, tak ľudne kričte aj z publika, alebo ja nechcem, aby to skončilo v takej prezentácii. Ja by som teraz rada, že budeme sa, ak nebudeme teraz postupne ku každej otázke sa vrácať, ale ja by som veľmi rada teraz oslovila vás z publika, možno aj prvú veľkú vždy diskutérku, pani Belohradskú, že ak by ste možno sa začali vítať a my začneme debatovať ako naozaj už interakcii s vami, lebo preto sme tu, i keď my sme tak na svete. Môžete aj svetlo do publika poslať. Áno, aby boli tiež videní, aby som vedela o svete. Tak sa používajú aj o nie. Takže dúfam, že vás zaujali moji hostia. Myslím, že som nevybrala nekomunikujúcich a mlkvých a do seba uzavretých umelcov a bola by som rada, keby ste sa ich pýtali, lebo viete, že sú ochotní a schopní odpovedať, reagovať. Nech sa páči. Dobrý deň, teda dovolte, aby som sa vám predstavila. Moje meno je Eva Osanová. Nemám absolútne nič spoločné s umením a 10 rokov žijem pri umelcovi, ktorý je sochár, výtvarník a snaží sa s tým prežiť. Takže moja otázka nie je smerom k týmto umelcom, lebo niektorých z nich poznám osobne. Moja otázka je smerom k vám. A chcem sa vás spýtať, aký je vlastne cieľ tejto diskusie. Ja som možno tá generácia, alebo tá budúcnosť, alebo niekto, kto si myslí, že raz bude nakupovať umenie. Čo je, myslím si, a jeden z momentov, kedy začnú oni žiť, keď ľudia ako ja a rovesníci, známi, niekto začne nakupovať umenie. Takže moja otázka je smerom k vám, že a skúste prosím jednoducho, lebo ja som jednoduchý človek a potrebujem to tak polopatisticky dostať, že čo je cieľom tejto diskusie? To som tiež jednoduchý
publiku, treba študentom, že naraz existujú safári a sú tvoriví a živí, to normálne. Ale to my vieme všetci. No ani nie. Diskusia, vy máte, ste doteraz zažili, že diskusie niečo priniesli, že naraz začali diskusiou sa vybuduje dom, vybuduje socha. Mm-hmm. Môže sa zmeniť určitý postoj, začnite rozmýšľať, odídete z tejto diskusie, treba si možno o ničom, ale možno niekto zase si povie, aha, ten Lubomíkla, to je celkom zaujímavý človek, pozriem si, čo robí. Alebo naraz vie, a tak ďalej, aha, títo študenti, naraz tá vysoká škola výtvarného umenia, to není stádo nemých študentov. Ale ja, no, by som to povedala, takže predpokladám, že vy všetci, ktorí ste tu, ste asi umelci. Nie. Dobre. Kto je tu z umeleckej? Aby skúšate teraz? Spýtať? Ja sa chcem spýtať, lebo ja som proste niekto, kto podľa mňa aj svojím spôsobom to vníma tú umeleckú scénu nejako, tú slovenskú. Tie diela týchto ľudí, ja si nepotrebujem pozrieť Ľubovo Mikleho tvorbu, lebo ju dobre poznám, videla som ju a je veľmi fajn, ale myslím si, že ľudia poznajú tvorbu týchto ľudí, alebo respektíve minimálne ich poznajú po mene. Áno. Ja teda poznám a niektorých tých autorov, stretli sme sa možno krátko, alebo poslali mi svoje portfólio, ale nikdy som mi napríklad nepočula hovoriť vlastné myšlienky o scéne, o aktivitách svojich alebo iných autorov. Takže áno, aj o nich, ale ako poznať sa, počuť sa, vidieť sa, viacej ako rozmýšľanie, to je ako ten význam toho, nie že takto to je, alebo nejaký výsledok jasný, exaktný, ale poznanie, naozaj ako Beata povedala, poznanie. Nežijem so sochárom, trošku sa sochárstvu venujem, ale proste je to poznanie, stretnutie. Ja to takto vnímam. Ja ten fakt, že proste sochárska scéna vymiera na Slovensku. Môžem do toho vstúpiť, pardon? Aj my to odmietujeme. Vy máte pocit, že ich posielame do hrobu? Môžem, toto je v prvom rade asi diskurs vôbec názvu tejto diskusie, pretože pokiaľ to bereme naozaj ako ironicky nášla, čo by malo ako stimulať nejakú reakciu vygenerovať, fajn, ale v prvom rade baviť sa o tom, že nejaká výtvarná disciplína a mŕtva je absolútny nonsense. Takže ak sem niekto prišiel za tým účelom, aby tu videl ako mauzoleum, ako mŕtvol, tak sme tu, prosím, všetci sme tu, reinkarnovali sme, hovoríme každý, ale principiálne si myslím, že tá debata by sa mohla skôr uberať naozaj k inej problematike tej sochy a možno prečo sa tu razia určité pamfletické a reinterpretačné ako skoro nepravdy. Razí sa tu naozaj, preferujú sa tu nejaké výtvarné disciplíny, ako pokiaľ nebudeme naozaj vyrovnaná štruktúra, nebudeme naozaj chápať v širšom spektre celospoločenský, že jednoducho tie disciplíny, či chcú ľudia, alebo nechcú, budú existovať, či už v undergrounde, alebo oficiálne, tak jednoducho to proste nepôjde. Čiže v prvom rade by bola asi otázka na mieste, že prečo má vôbec niekto vnútornú svoju vôľu vytvárať tento diskurs, že niečo mŕtve, že grafika zdochla, alebo socha zdochla. Používam schválne hnusný výraz, pretože o to tu asi niekomu vyšlo. A preto vlastne asi odpovedom je, že pán Bungerová má na tú potrebu odpovedať touto diskusiou. Neviem, aký je zdroj tejto diskusie, ale proste orientovať sa a rozprávať sa o tom, či sme mŕtvi alebo či sme živí. Akože 18 hodín denne v ateliéri som tak živý, ako... Ja to vidím. Jak Usain Bolt, takže ja nie je to problém. Ja to vidím, ja som ten názov zvolila na schvál, pretože aby bol vlastne iritujúci, lebo všetci tiež, čo ma poznajú, vedia o tom, že alebo určite nebojujem za mŕtvú sochu. Avšak, a to aj študenti vedia na škole, a teraz za tým nie je niekto konkrétny človek, za tým nie je nejaká temná sila, proste to tu niekde levituje. Ja nie som podporovateľ, preto ale na schvál som dala túto otáznik. Keby tam ten otáznik nebol, tak to dám ako nejaký fakt. A jednu vec, mám pocit, že ste to veľmi dobre pomenovali, je nesmierne dôležité, a to ste, myslím, že povedali aj včera, že na tomto malom území národa, aby sme, bolo veľmi dôležité, aby sme vedeli fungovať vedľa seba ako partneri. To znamená, či niekto oficiálny, undergroundový, či niekto Danubian, alebo Kunsthal, či niekto bude robiť ideobjavenie, alebo tak, bolo by to hrozne fajn. A ja neviem, nešíriť a nepodkopávať vzájomne svoje aktivity, iniciatívy. To je asi strašne veľmi dôležité.
Takže... Určite, lebo všetky reakcie sú pochopiteľné, či pozitívne alebo negatívne, ale pokiaľ nebude jestvovať niečo, tak budeme dármo o tom diskutovať a tie disciplíny jestvujú. A to, čo tu spomenuli ako mladší, možno sprosto to znie, ale kolegovia, nazveme ich tak, ja si myslím, že ten diskurs je skôr nejaká, ako nejaký školský mindrak. Čiže ako ak je tento problém, tak sa potom otočme na otázku, ako teraz fakt bez nejakej agresívnej kritiky, ale na otázku sochárskej katedry. Prečo tu nesedia pedagógovia zo sochárskej katedry, ktorí by mali... Prečo? Bola tu diskusia taká, zase to nebudú sochári. Teda no. Niektorí boli, ale bola tu taká diskusia o sochárskom vzdelávaní na Slovensku. Viedla som ju ja, ktorý to bolo v júni, a zase to neboli sochári. Tak potom je ale problém niekde na pol ceste. Mali sme tu byť tým pádom aj my a mali sme sa porozprávať, či už s bývanými pedagógmi alebo s ľuďmi viesť otvorenú diskusiu. Bola otvorená, nebola zatvorená tá diskusia, bolo proste, myslím, že niektorí tu boli, áno, že? Lebo oni mali ten školský prestup, informáciu, ale nestretli sa. To je škoda. No, je to škoda. Ja som nechcela... Lebo ja som to cítila, vlastne tú frustráciu, a preto som to uviedla, ale vtedy tam ten hlas nezaznel. Ja som nechcela viesť tú diskusiu, aby to boli pedagógovia, pretože v tej diskusii by sme nikde, oni si to možno aj vypočujú, ale čo by ste chceli od nich počuť, akože zase je to nemožné. Ja som chcela predstaviť ľudí, ktorí sú aktívni tu, tomuto publiku, a tým, že som pedagóg, tak vlastne tým študentom, ako nejakú debatu s profesorom Hofstetterom a ja niekde tam... Čiže je to aktívny výtvarník, že takisto môžu odprezentovať svoj aktívny výtvarný program? Však sa pred mesiacom, on tu urobil prezentáciu asi hodinu. Takže som tu... Áno, nech sa páči. Musím sa otočiť, poslúchať, aby ma videli alebo počuli. Ja by som v prvom rade chcela poďakovať kolegyni Jablonskej za veľmi zaujímavý spôsob vedenia tejto diskusie a vôbec ma neruší, že ten názov je takto textovaný, lebo ja za ním cítim všetky tie podotázky, ktoré tento názov diskusie obsahuje. Chcela by som ale povedať, že my sme svedkami priebežne veľmi zaujímavého procesu, a síce, že sochárstvo ako tradičný výtvarný druh sa v posledných rokoch, bez ohľadu na to, že či sa tu udiela alebo neudiela nejaká politická zmena, ono sa ako druh umenia prepodstatňuje v zmysle, že rezignuje, čiastočne rezignuje na svoju materiálnu základňu, už to Beata povedala, a že sa realizuje jedným veľmi výrazným prúdom vo veciach, ktoré sa stotožňujú s konceptom alebo sú nejakým spôsobom viazané na ozaj odhmotnené realizácie, a sú to veci, ktoré sú sledovateľné ako keby v mysli tvorcu alebo spoluúčasťou dostajú sa do jeho myslenia. A tie samozrejme nemôžu byť predmetom klasického zberateľstva, pretože jednoducho tieto veci nemôžu fungovať ani v depozitoch galérií, alebo keď tak veľmi zložito a obmedzenie, a nemôžu ani naplňať nejaké kunstkamery súkromných zberateľov. Keď sa pozrieme na sochárstvo ako také do minulosti, ako historický druh, tak sochárstvo viac menej vždycky žilo z objednávky. Nefungovalo len tak pre dlhú chvíľu. Prečo? Pretože sebetalentovanejší autor, ak nemal materiálne zdroje, ak nemal niekoho, kto by si od neho objednal konkrétnu úlohu a túto mu potom aj prevzal a zaplatil, tak nemal šancu svoju výtvarnú viziu zhmotniť. Hej? A to je celá veľká oblasť sochárstva, ktorá bola viazaná na konkrétny verejný priestor, lebo aj v 16. storočí, keď objednali na námestie v nejakom meste nejakú verejnú nádrž na vodu, nejakú fontánu, ktorá nebola len jednoduchým nejakým bazénikom, ale bola nejak výtvarne stvarnená, musel mu to ten magistrát zaplatiť. To si on nemohol urobiť z ušetreného materiálu a vo voľnom čase. Jednoducho takto nefungovalo. A vlastne ten druhý prúd sochárstva, to, čo môže sochár robiť ako svoje privatissimum, ako svoju privátnu tvorbu, ktorá nejakým spôsobom vyjadruje jeho sebavýraz, jeho reflexie, jeho vnútorné potreby, to malo šancu stať sa predmetom zberateľstva. Lenže zberateľstvo v modernom zmysle nie je starý fenomén, to je niečo, čo sa zrodilo až plus minus v druhej polovici 19. storočia.
A samozrejme, že bolo adresované len najsolventnejším vrstvám, čiže nešlo o nejaký demokratický proces alebo nejaký demokratický úkaz, že každý, kto má rád sochárstvo, môže sa stať zberateľom sochárstva. To by bola ilúzia. Bolo zaujímavé, že asi v 60. rokoch tohoto uplynulého storočia vznikol aj v sochárstve trend, ktorý sa prejavil v tom, bol to tlak na demokratizáciu aj sochárskeho zberateľstva a autori si začali vymýšľať nielen po spôsobe grafikov, že grafici pracujú v sérii rozmnožiteľnej, ale aj sochári robili svojho druhu tzv. Ars multiplicata, čiže rozmnožované exponáty, ktoré potom číslovali a komerčné galérie umelecké ich potom ponúkali ako v úrovni originálov. Ale bolo to multiplikované, malo to proste ten index, tú vysačku toho ars multiplicata. A teraz, keď sa vrátim k našim pomerom, tak samozrejme tu všetko platí o tom, čo sme si povedali, že časť tej tvorby bude tá, ktorá bude nejakým spôsobom spojená s tradičnými materiálmi a tá druhá časť bude tá, ktorá podľahla tým dobovým výzvam, ale musíme povedať aj dobovým tlakom, ktoré idú aj po línii istej mondennosti, lebo nie každý možno má vnútornú potrebu robiť inštaláciu, ale keďže to ako keby visí v lufte, že to ako je teraz to veľké umenie, tak sa do toho natlačí a pokúša sa to tiež robiť. No, takže to je tento problém a myslím si stále, že vytvoriť také zdroje, aby všetci diplomovaní sochári mali kontinuitne zabezpečené svoje živobytie len zo sochárskych aktivít, tak si myslím, že naša krajina nie je na to dosť bohatá. To je konštatovanie, ktoré je veľmi tvrdé a veľmi možno ako keby v prvom momente nepriaznivé voči sochárom, ale na druhej strane si uvedomujem, že aj v minulosti autori, ktorí boli veľmi potentní, ktorí cítili v sebe volanie talentu, tak sa nespoliehali len na to, že príde niekto a od neho si niečo objedná, ale hľadali si všemožné paralelné zdroje obživy, aby nejakým spôsobom potom nakrmili aj tú svoju slobodnú voľnú tvorbu. Čiže tento kompromis tej mezaliancie medzi tou slobodou a medzi tým paralelným existovaním považujem za jednu z konštant sochárskej existencie. To myslím si, že bez toho sa nedá uvažovať. A o tom, že kedy ktorá generácia prichádza a obsadí priestor v zmysle aj metaforickom, aj fyzikálnom, tak treba povedať takúto vec, že keď si zoberiete Rodenov životopis, Roden do svojej 40-ky robil Černocha, sochárový kariér Belezovi, ktorý bol vlastne sochársky podnikateľ, pretože sa živil tým, že robil síce malé mondenné sošky niekde na kredenc alebo na vitrine, ale to bol len ako bočný produkt, ale hlavne sa živil tým, že robil plastickú výzdobu fasád. A mal niekoľko schopných tovarišov, ktorých zamestnával, jedným z nich bol Roden. A keď sa stavala veľká budova bruselskej burzy, koncom 60. rokov 19. storočia, tak Roden tam fakčil ako radový pracovník v rámci toho tej hute, ktorá tam robila tieto štukatúry. A mal 40-ku, keď poslal na výstavu svoju sochu Kovový bek, ktorá bola taká výborná, že vzbudila podozrenie, že to je odliatý živý človek a hneď sa našla negatívna kritika, ktorá ho chcela zhodiť a zotrieť. Takže to prvé vykročenie na verejnú pôdu bolo pre Rodena veľmi, veľmi nepríjemné. Ale z toho plynie nejaké taká konsekvencia aj pre súčasnosť, že tá inkubačná doba pre zrodenie sochára je oveľa, oveľa dlhšia napriek všetkým akceleračným tlakom dnešnej doby, že povedať si, že 3 roky alebo 5 rokov po absolutóriu ja tu budem veľká osobnosť a ja tu zaujímam priestor, sa mi vidí celkom pochabe, že tá vec v sebe obnáša istú pokoru alebo istú trpezlivosť k tomu dopracovať sa na pozíciu, lebo je vždy limitovaná tými jednak fyzickými možnosťami toho tvorcu a jednak tým financovaním toho materiálneho zázemia. Samozrejme, že tých aspektov, ktorých by sme mohli, je nekonečné. To by sme tu mohli sedieť
hodiny a hodiny. Ale v podstate ste povedali, že nič zvláštne nezažívame, že jednoducho to opakuje. Ja by som povedala, že treba byť aj akoby prirodzene nejak akože v strehu, hej? A treba vždy čakať, že čo naskočí, čo vyskočí. A samozrejme, že keď si pozriete almanachy Vysokej školy výtvarných umení, teda tie jubilejné ročenky, že tam sú povedzme desiatky absolventov. Hej? Ale pozrime sa, koľko z nich sa dostanú do dejín umenia. Čiže tu je aj ten štatistický ukazovateľ, že nie všetci, čo skončia školu, majú šancu, aby si robili nárok, že zaujímu, alebo že budú prínosní. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Absolutne súhlasím so všetkým, čo si povedala. Len si myslím jedno, že táto spoločnosť má predsa nejaký záväzok. Prijala nejaké penzum študentov na vysoké výtvarné školy, hej? A necháva to tak. Minimálne tým, že sa hovorilo o tom, že sa oživí hlava 5 v štátnych zákazkách. Dodnes sa neoživila. Keď Roden robil a začínal, tak každá budova, vlastne každá fasáda bola dotvorená figurálnymi plastikami. To bola zásada, takže tam tá práca bola. A ja chcem teda povedať ešte už len maličkosť k tomu celému. Robím výstavy veľmi často s mladými autormi a vidím, že naozaj nemajú čo, z čoho robiť, že by chceli robiť. Ja len jedno, máme tu fond na podporu umenia, mohli by sme aspoň vyvinúť trošku tlaku na to, že keď sa dávajú štipendia, mala by sa zohľadniť tá sochárska stránka veci, že je nákladná. Aby povedzme tí, čo žiadali v kresbe o štipendium, nemali 7 tíbe a väčšie ako tí, čo žiadajú sochári. Lebo tam teda bez materiálu sa socha spraviť nedá. Hej, to nejde. Nič viac, len to len ako poznámku. Komentovali tú situáciu, že nie je verejná zákazka, od ktorej je vlastne závislý sochár a potom to nemožnosť vlastne do finančné zázemie každého sochára proste nemôže obstať v tom, že on bude sochať sochy za vlastné. To je veľmi komplikované. No ešte, nech sa páči. Predstavil, volám sa William Lomiška. Tragédiou som asi sochár tiež. Tragédiou osudu. Je celkom zaujímavé počúvať mladých mužov, ktorí tu rozprávajú o soche, ale obávam sa, že mám úplne iný názor, čo je socha. A že je rozdiel medzi sochou a objektom. A že robiť sochu, nie je o nej hovoriť. Už vôbec nie ústami. Socha sa nerobí ani rukami, ako umenie. Teda umenie v soche sa nerobí rukami. Ja som sem prišiel preto, lebo mi moja asistentka hovorila, že celkom zaujímavá téma je, že sochár ako vymierajúci druh, tak som došiel, že či sa nejaká rezervácia zriaďuje, ochranná, a že kedy bude odstrel dovolený. A ten zhodok okolností nastal podstatne dávnejšie. To my smierim teraz aj smerom tzv. Slovenskej kunžistórie, niekto teda vynímajú čest výnimkám, ktorá má svoj spolupodiel na tom stave sochárstva a jeho postavení, respektíve nepostavení, degradácie v spoločnosti. Samozrejme, že nie len ona. To je svojím spôsobom nevedomosť jednotlivých kunžhistorikov, respektíve ideológov. Sochárstvo vždy koketovalo, ako to už bolo povedané, aj s politickou rovinou, aj ideologickou, aj spoločenskou, aj verejnou, alebo akokoľvek to nazveme. Ale sochárstvo je v prvom rade jedna veľká výpoveď jedinca, ako človeka, ako svedka doby, ktorý proste kráča krajinou. Bez ohľadu na to, že či s ním súhlasíme alebo nesúhlasíme. Nie je tu len škola pána Jankoviča a pána Meliša. V tomto priestore je množstvo škôl,
iných sochárov. Samozrejme, tým nepopieram umelecké kvality a osobné kvality spomenutých kolegov, s ktorými takisto sme mali množstvo burlivých diskusí. K tomu, čo už tu bolo povedané, že podpora a že sochár potrebuje materiálne zabezpečenie. Pravda je taká, že pokiaľ rodina na Slovensku nedotuje doživotne a človeka, ktorý sa rozhodne ísť cestou sochárstva, ten človek nemá šancu sa proste trápiť. To nie je... Trápenie nie je súčasťou umeleckej tvorby, pretože trápenie vás naplní kompletne celého a nemáte priestor v tom prípade na to, čo máte vypovedať. Čiže tie rozprávky o tom, že umelec musí trpieť, aby tvoril, a sochár musí mať nedostatok, aby tvoril, je úplne nezmysel. Druhá vec je, že o čom vypovedá dnešné sochárstvo. To je ťažko povedať. Vypovedá nielen v rámci marxizmu, ktorý hovorí o tom, že sochárstvo, alebo respektíve výtvarné umenie je determinuje, ale to ráno determinuje len jeho racionálne myslenie, ale určite nedeterminuje jeho spiritus. A to je pravdepodobne to, čo tekutá spoločnosť nepotrebuje. Ako hovorí Zygmunt Bauman, nepotrebuje proste večnosť. A to je téma, ktorej sa sochárstvo dotýka. Ktorú rieši. Socha nerieši nič iné, iba večnosť. A v tom slove je veľmi silné slovo, a to je cnosť. Sochár, ktorý nie je nositeľom cnosti, nie je sochárom. Nie je kunštírom. Nikdy sa nedotkne umenia. Sú to objekty, sú to predmety, sú to tvary, ktoré vznikajú na základe istej kombinatoriky, sú to krádeže, citácie, recitácie, reinterpretácie, akokoľvek si to nazvete, ale nemá to nič spoločné s umením. Takže to je všetko, čo som ja chcel povedať. Ja som všetkým ste poznávali, že nespíme za nič. Väčšinou všetky tieto debaty končia o tom, že za všetko môžu pýtať konzistorici, čo si myslím, lebo túto spoločnosť naozaj vytvárame viacerí a není to o tom. A naozaj v dnešnej tekutej spoločnosti slovo konzistorika má naozaj veľmi smiešnú váhu. Dneska sú tu naozaj iné inštitúcie, sú tu díleri s umením, sú tu zberatelia. Verte, moja skúsenosť je o tom, že náš hlas je ako hlas v púšti, alebo ako sa to hovorí. Neviem, či chcú umelci nejak zareagovať na dané slova, že... Ja neviem, ja si pána Viliama Lovišku pamätám zo Šupky ako jedného z pedagógov a ja asi nemám reálne na čo reagovať, vážim si ho ako výtvarníka, pamätám si rôzne represie, ktoré na Šupke vytváral bez čohokoľvek, čiže v prvom rade, ak tak, tak sú tu smartfóny, je tu internet, treba odprezentovať aj tvorbu, bez toho, aby sme sa navzájom uražali a toto mi príde ako dosť nevhodné egovka ani na diskusii prísť týmto a začať ako uražať ľudí dookola objektov. A to je práve možno ten problém aj spoločenský, že sa zbytočne otvára priestor tlaku tohto týmu. A pritom naozaj rešpekt, veľmi pekné slova padali a veľmi hlboké slova. To pokoj, bez toho, aby som teda napadal, ospravedlňujem sa. Do toho. Ja som nepovedal, že si nikoho nevážim. Pozor na to. To slovo som nepovedal, že si nevážim. Nepovedal som to, že si nevážim kunzistóriu. Ja som povedal, že má spoluúčasť na tom celom. Diani, to by bolo asi divné, keby nemal to spoluúčasť. A ja len rozdeľujem sochu a objekt. Rozdeľujem spiritus a ratio. Pri soche, pri mojej 40-ročnej ceste mám tiež ja právo asi demokracii, ako ešte snáď, to povedať. A hovorím to z toho dôvodu, že sú tu študenti, ktorých pri všetkej úcte, ja si myslím, že škola je o tom, že na škole sa človek učí. Preto má učiteľa, čiže toho človeka, ktorý učí telom.
žiaden internet, ani smartfón, ani nič iné. Toho človeka nenaučí, socha sa nedá naučiť bez toho, že vedľa vás nestojí živý človek, voči ktorému máte úctu, alebo s ktorým doživotne bojujete. S ktorým absolútne nesúhlasíte, ale ten človek musí stáť pri vás. A vy ho musíte rešpektovať, že dýcha, ako rozpráva, ako myslí. To vás vedie. Ak toto nemáte, nikdy sochu nepochopíte. Ďakujem. Pán Piaček poslal nejaký list, keďže on je pedagóg školy, že či by ste neprečítali? Neviem, že... Áno. Prečítam celý, ako som mu napísala po tej kontrole toho môjho mailu, že som nedala tú koncovku a došlo k nedorozumeniu. Ďakujem pekne. Veľká škoda, že sa to ku mne nedostalo skôr. Určite by som ti odpovedala, určite by som prišiel. Ja samozrejme poznám a vnímam, cítim všetky pomoci na neutešený stav. Na druhú stranu nedá sa stále hľadať, ja ešte pozor, všetci mi odpovedali, že žiadny neutešený stav. To tiež rálo, že pozor, že naozaj tieto pohrebné reči, že si neprajú. Na druhú stranu nedá sa stále hľadať chyba len v nedostatku peňazí a záujmu. Toto hľadanie príčin vonku mimo seba ma už unavuje, pretože nikam nevedie, neprináša žiadne prijatie zmeny, vývoj, evolúciu, myslím, že zhodneme. Aj všetci tu menovaní, teda tu prítomní, smerovali, išli týmto smerom. O záujem treba bojovať, dnes je to stále ťažšie, vyvolávanie retro nostalgie na časmi, keď sochár bol pán, nám nepomáha. Navyše, stále sú tu sochári, Gintera a toto, ktorí majú vo veľkom a majú silnú, ktorí makajú vo veľkom a majú silnú odozvu. Podľa mňa cesta je len v práci na sebe, v neustálom prehlbovaní svojich tém a scyklivovaní svojho prejavu. Sochár už nemôže byť len mačo, baník, vyznávajúci len kult práce, drimy a svojho materiálu. Môže byť aj trochu vedcom, básnikom, viac ako predtým, treba byť aj advokátom svojej práce. Chvala Bohu, do slovenského sochárstva vstupuje stále viac nesamozrejmých, menej typických sochárov a sochárik, poučených v iných oboroch a teóriách, rozhľadených sebakritických učiacich sa a pridávajúcich sa do diskúzie. To je len tak narýchlo, neúčesaná úvaha, naozaj ma téma bytostne zaujíma. Sám stále hľadám ako ďalej. Ďakujem ti, že sa venuješ tejto téme, že robíš túto a iné debaty. Treba sa veľa rozprávať a učiť sa od seba navzájom. Držím palce. Škoda, že to nie je, ale myslím, z veľkej časti by sme sa zhodli, určite možno nie, ale mrzí ma to, ale tak nech sa páči. Môžem ešte takú otázku, radím sa do diskusie. Mňa veľmi zaujala tá tretia podotázka, je taká mnohovýznamovosť, pretože v sebe skrýva trošku také otázky aj na samotných teda umelcov, či je skutočne teda tá ambícia tvoriť pre námestie, alebo dostať sa raz na námestie, respektíve do toho verejného priestoru, alebo či to súvisí s tým, že ako si vnímame potom tú sochu, ktorá sa dostane na tie námestia už v tých politických súvislostiach. A potom teda aj to, tie politické súvislosti sa dajú vnímať buď pre a proti, alebo teda mnoho významov, že ako vlastne na toto vy by ste odpovedali, že či máte také nejaké akože ambície, alebo teda ako sa s tým vysporiadať vôbec. Ambície dostať sa na môžem tomu pravdu pozornosť? No, jasne. Nech sa páči. Ja som sa to predtým opýtať, že či by pre vás, či by ste si vy to prijali, aby boli vyčlenené tie povinné prostriedky stavby na umenie. Že ako by ste to vy vnímali? Či by ste to vybrali ako niečo úžasné, alebo ako niečo lácne, nízke? Iba doplňujem. Tak môžem? Dobre, ja by som ešte... Ja neviem, nech to nezne ako one man show, len rozpráva, ale nejaký ďalší. Eba krátkosti k tej hlave 5, tak tu sa bavíme, lebo predpokladu počuli pána Hovišku o tom, že sochár jednoducho nemôže strádať. Áno, je to tak, pokiaľ človek existuje v ateliéri s minulosťou,
mínusovými účtami, odzrkadluje sa to samozrejme na materiálom, odzrkadluje sa to na kvalite, vnútornom rozhádzaní. Hlava 5, áno, fungovalo to v hlava 5, bolo to výborné, pretože dávala možnosť ľuďom žiť. Žiť dokonca aj relatívne skoro po škole. Takže tá ambícia tu bola samozrejme, ale aj obratenú stranu toho svojho pozitívneho odkazu, a to bolo kádrové vyberanie, čo naozaj áno a čo nie. Čiže znova sa bavíme o tom, že prichádzame k rovnakej situácii asi ako FPU, bez útoku znova, aby to neznelo ako útok, ale znova sa bavíme o komisiách, znova sa bavíme o vyberaní, čiže sa nebavíme a priori o práve na prežitie pre každého jedného študenta alebo pre každého jedného sochára. Samozrejme je to džungla, nie každý má nárok na to, aby fungoval ako predátor v tom sochárstve alebo vôbec výtvarnej disciplíne. Ale principiálne samozrejme minimálne jedno z malých svetel na pozadí, čím viac tých svetel bude, to jak s galériami, to jak s tlakmi skupín medzi sebou, čím viac toho bude, pestrejší bude boj, aj to, aj to publikum bude mať naozaj čo pozorovať a tým si myslím, že aj tie kvality sa budú dostávať niekam inám. Len čo skáva. Chcete sa ešte niekto k tejto otázke? Ja len možno minimálne k tej hlave 5, že na strednej to, čo Ľubo vraví, akože by to asi prineslo viacej vecí do verejného priestoru. A určite samozrejme s tým išlo to, že akože okrem toho, že by určite vzniklo niekoľko kvalitných vecí, tak zase sa s tým viaže akože množstvo bullshitu. Teraz otázka zase znie, kto povie, čo je dobré a čo nie. Ale zase na strane ako ďalšie príde mi byť to trošku pritiahnuté za vlasy ako v roku 2017 každému súkromnému investorovi ako štátom nariadiť. To je ďalej na štátne. Na štátnu objednávku, ale tak či onak ako nariadiť prítomnosť výtvarného umenia na nejakej stavbe príde byť absurdné. Keď tam nevzniká prirodzená potreba, aby sa tam niečo malo nachádzať, tak akože umelo generovať potrebu výtvarného umenia vo verejnom priestore podľa mňa nezmysel. Ale tak asi je to... Len tu pri hlave 5 sa nebavíme o verejnom priestore, tu sa bavíme o fasádach, o interiéru, tu sa bavíme naozaj o niečom, čo súvisí s konkrétnou stavbou, štátnou objednávkou, tu niekto nechce diktovať. Takže, OK. Je zaujímavé, že... To by mohla robiť. Už to robí. Pri tej hlave 5 sa predpokladá, že možno, že každá tá desiata bude kvalitná, bude obohatená o nejaké umelecké dielo. Ja si myslím, že to je v poriadku, pretože už to teraz ako úplne sa stratilo. Architekti, keď sme sa snažili ich kontaktovať, tak v podstate ich viac menej ani výtvarníci veľmi nezaujímajú. Ako oni to dotvoria vlastnou iniciatívou väčšinou. A ak sochar, tak ako nástroj na to vyrobí toto. Čiže... Čo sa týka tých zákaziek v zmysle na tie, nazvím to, pomníky na námestí, ja myslím, že štát dneska nefunguje, funguje cez iné ideológie, cez ekonomické a vlastne nie, vlastne on nepotrebuje vlastne stávať svoje ideologické pomníky, lebo na nás samozrejme pôsobí inými nástrojmi, tak tam neviem. Tam mám pocit, že sa vlastne štát ako stiahol z tejto pozície. Môžem sa vrátiť tomu, ale tu boli odprezentované tie námestia čisto iba ako ideologické podrubie. Čiže neberme sa z verejný priestor čisto iba ako platformu na prezentovanie politicko-náboženských aktivít. To sa naozaj bavíme o tom, že keď prídeme k alternatíve, teraz možno z iných disciplín sú všetky a priori tendenčné. Každá jedna aktivita z kultúrnej sféry vo verejnom priestore má tento background. V konečnom dôsledku áno má, pretože sú za tým financie, ale to sa bavíme už o globálnej politike finančnej, ale principiálne to námestia, čo je lepšie to na mieste nechať pre stánok s hodokmi, bez urážky na galériu hodok. Museli by sa najprv vyčistiť. Vy pani Ľuba sa hlásila prvá a potom, ak sa páči. Ja by som chcela povedať tej hlave 5 a k tomu, že vlastne bolo legislatívne zaručené 2% z nákladov stavby venovať výtvarnému dotvoreniu. Že samozrejme, ako úmysel to bolo maximálne optimálna záležitosť. Lenže, ako to už v živote býva, že zákon nemôže riešiť všetky eventuality, tak stala sa nasledovná vec. Trebárs. Postavili kultúrny dom v Dunajskej strede. V tom objekte kultúrneho domu nie sú zabudované také nákladné technológie a také drahé nejaké komponenty,
aby ten dvojpercentný koeficient znamenal nejakú veľkú sumu. Hovorím z konkrétnej skúsenosti ako členka niekdajších komisí pri podniku Dielo, ktorý bol zariadením Slovenského fondu výtvarných umení a ten mal pravomoc schvaľovať jednak umeleckú kvalitu a jednak, by som povedala, tam sa malo aj akoby strážiť ideologická nezávadnosť diel. Konkrétny tento Dom kultúry v Dunajskej strede robila dvojica, architekt Slíš a sochár, v tom čase v úzadí a nie renomovaný Jozef Jankovič, pretože išlo o obdobie normalizácie. Samozrejme, že Jankovič to stvárnil s nárokmi pre seba príznačnými v maximálnej estetickej a umeleckej rovine, ale musel vynájsť taký spôsob prejavu, aby sa zmestil do toho chudobného dvojpercentného rozpočtu. Ale boli iné akcie, kde napríklad sa dotváral objekt nejakej špeciálnej vodohospodárskej, ja neviem, technologickej stanice, ktorá bola známa tým, že z prevádzkovo-bezpečnostných dôvodov bola zatvorená na kľúč a že tam mali prístup len niekoľkí interní zamestnanci. Keďže tam boli drahé technológie, tak aj ten dvojpercentný príspevok bol veľmi tučný a veľmi bohatý. A tak sa stalo, že sme prišli kolaudovať nejaký objekt, o ktorom sme vedeli, že ako civili zvonku sme tam asi jediní návštevníci, ktorí budeme mať možnosť toto výtvarné dielo tam v podstate obdivovať. To bola realita tej veci, ktorá sa legislatívne nikdy nedá tak predvídať alebo tak vyladiť, aby sa toto nestalo. Ale myslím si, že skutočne ten legislatívne zaručený podiel alebo prítomnosť výtvarného diela na dotvorení stavby je neodiskutovateľne dôležitá pre celkovú estetizáciu prostredia širšieho a ten pocit toho dopadu toho zdušľahčujúceho momentu, ktorý to výtvarné umenie môže priniesť do verejného priestoru, ten pravdepodobne sa nedá nejakým spôsobom bagatelizovať. Ešte by som chcela povedať, že tento trend uplatniť výtvarné dielo v tom zmysle toho modernistického artefaktu na architektúru je patrný veľmi silne od prvej dekády povojnovej, teda od záveru 40. rokov uplynulého storočia. A je zaujímavé, že v tej prvej fáze spolupracovali, samozrejme v prvom rade to boli bohaté krajiny, ktoré si to mohli dovoliť. Príklady sú zo Švédska, príklady sú zo Švajčiarska, príklady sú z Francúzska. Až neskôr sa k tomu pridalo Nemecko, ktoré bolo devastované udalosťami druhej svetovej vojny, ale existuje už z roku 56 publikácia, ktorá vyšla dvojjazyčne ako francúzsko-anglické vydanie, bolo to vydané v New Yorku a jej názov znie Umenie v európskej architektúre. A práve tam už bolo ukázané, ako úžasným spôsobom sa podielali či maliari alebo sochári na dotvorení súčasnej architektúry. Takže klobúk dole, tie veci sa dodnes neprežili a nezastarali. Ďakujem. Ešte. Nech sa páči, ale už pomaly budeme utišovať diskusiu. Dobre? Nech sa páči. Ďakujem. Keďže som sa vôbec nepripravoval na toto stretnutie a na túto tému, tak naozaj tie reakcie sú také, že spontánne. Ale teraz, keď sa rozpráva o tom, ako sanovať, povedzme, sochárskú tvorbu v rámci verejného priestoru a podobne, ako ju vôbec realizovať, tak neviem, do akej miery tu ľudia prítomní sú si vedomí toho, že ako napríklad vníma náš štát kunštýra, keď si pozriete na internetovej stránke, že čo je to slobodné povolanie, čo potrebujete na to, aby ste mohli byť sochárom? Aké vzdelanie potrebujete? Nič. Nepotrebujete vôbec nič. To znamená taký zvláštny rozpor v tom, že o stávanie nejakého stavovského postavenia v spoločnosti, váženia si, ja neviem,
vstúpenia sochárskeho diela do verejného priestoru je smiešné. Myslím v tom zmysle, že študovaný človek, ktorý robí odbornú cestu, nejakú kráča cez nejakých ľudí, ako vy ste tu napríklad, a je to obrovská námaha nielen vás samotných, ale samozrejme celého širokej rodiny a všetko pedagógov a tak ďalej. A v podstate my máme nastavený tak systém, že kľudne sa ráno niekto zobudí a povie si, že budem slobodným umelcom a chcem to tvoriť, tak nejdem, nemusí ísť na živnostenský úrad, stačí, že pôjde na štatistický úrad, kde mu teta dá štempel, že mu sa rozhodol, že bude umelec, dojde na daňový úrad, na daňovom úrade dostanete identifikačné číslo a ste umelec, môžete sa zúčastňovať všetkých súťaží, všetkých možných realizácií, kde sú profesionálni výtvarníci a neviem, kto všetko má. Jedna podľa mňa teda úplná anomália. A druhá je, že keďže som, a to nechcem naozaj o sebe hovoriť, ale proste 6 rokov som realizoval z vlastných financií súkromnú galériu v Bratislave, aj som ju celú zrekonštruoval a rozhodol som ju. Chodili tam klienti, ktorí chodia, a nie každý človek má samozrejme okamžite peniaze na to, aby kúpil umelecké dielo, povedzme, v tej hodnote, v ktorej je hodné a tak ďalej. Tak som si naozaj dal tú námahu a navštívil som naše inštitúcie, ktoré sa volajú, že banka, s otázkou, že môj klient, ktorý navštevuje galériu, si chce kúpiť umelecké dielo, ale nemá peniaze v tom plnom rozsahu, či si môže požičať peniaze na kúpu umeleckého diela. Tak v banke dotyční ľudia, a takmer vo všetkých, hovoria, že áno, môže si požičať, teda môže si zobrať spotrebný úver. Ale čo som mu teda povedal, ale ja nie kúpoval ladničku. Teda ten týždeň nie kúpoval ladničku, ani auto, ani pračku, ani žehličku, ani si nevybavuje mladomanželský byt v tomto zmysle. Chce si kúpiť umelecké dielo. Nie len to, on tým dielom chce ručiť. Môže? Zajímavá odpoveď? Nemôžete. Sme pri veľmi vážnej veci, ktorá nás deklasuje pri všetkých zákazkách potenciálnych z privátneho priestoru, teda developmentu a podobne, mám tú osobnú skúsenosť, tam robí veci, že žiaden developer v našej krajine nemá vyhradené peniaze na umelecké dielo, pretože ho nemusí mať z toho dôvodu, že to sú pre neho vyhodené peniaze, ktoré sa nedajú započítať v vzťahu jeho s bankou. A ak to urobí, tak to robí tak, že škrtá na stavbe pri oknách, ktorých je povedzme 5000 okien na gigantickej stavbe, ktorá sa pohybuje nad povedzme miliardy, a vyberie si z 5 ponúk 5, ktorá je najlacnejšia, ale ten rozdiel mu umožňuje pracovať s istým budžetom, ktorým si môže potom povedať, že chcem si kúpiť niečo a to nainštalovať do svojho priestoru, ktorý bude buď môj, alebo ho predám. A keď ho predáva, to dielo sa nezapočítava do ceny stavby vážené. Takže to je možno taký ďalší, možno prosba smerom ku konzistórii, ktorú som nechcel v žiadnom prípade uraziť. Mojím vstupom, ale tak to je, si myslím, že tiež možno z vašej strany jemný tlak na to, pretože banky veľmi radi toto robia. Ďakujem, ale nechcela som, aby sme skončili moja otázka je len, že kde bola generácia 40-tníkov, 50-tníkov, 60-tníkov a 70-tníkov, že to dospelo do tohto stavu. Verím, že generácia 30-tníkov a 20-tníkov sa zamyslí a nielen zamyslí, ale bude konať a naraz všetky tieto spomínané veci sa napravia a naraz bude existovať hlava 5, bude byť možná pôžička na kúpu umeleckého diela a budeme naozaj fungovať ako, nechcem povedať ako v Božom koši, to nikdy nebude, ale že budeme naozaj demokratická spoločnosť, aj čo sa týka výtvarnej obce, že budeme vedľa seba a jednoducho si prijať a podporovať sa. My si stále prajeme podporu. Ja to hovorím sebe. Ešte mám skrátke, to je iba chvíľu na, myslím, že pán Král z Unie, myslím, že v rámci jeho balíku
návrhov bola dokonca aj aktivita, možnosť odpísania výtvarného diela ako nákladu, pokiaľ si dobre pamätám. Čiže ako, myslím, že ľudia, ktorí sa snažia o to pomeniť trošku, ako, ale dokonca, že legislatívne tie veci sú tu otázne, či je naozaj tá spoločnosť na to nastavená, aby to mohlo fungovať. Dobre, ďakujem veľmi pekne za hojnú účasť a za, myslím si, zaujímavú debatu a snáď si niektorí aj niečo z nej podniesli, ja určite. Takže ďakujem. Ďakujem.